Milí nematuranti, sme radi, že ste tu s nami v nadácii Polis. Mnohí asi už opäť. Kto ste tu, áno, už niektoré tváre aj poznám. Kto ste tu prvýkrát, dúfam, že sa vám tu bude páčiť. Aj napriek téme, ktorá nebude vôbec ľahká, ale je nesmierne dôležitá, lebo sa nás bytostne dotýka. V Žiline s mnohými z vašich spolužiakov aj pedagógov sme sa angažovali humanitárne vlastne od vypuknutia vojny na Ukrajine a to je práve téma, ktorej sa dnes budeme venovať s Jurajom Mravcom mladším, vojnovým reportérom, fotografom, kameramanom. Tento mladý chalan, dovolím si povedať, už prešiel takým terénom, o akom sa z nás nikomu nesníva, možno našťastie, ale zároveň si veľmi vážime, že máme ľudí statočných, odvážnych a silných, psychicky aj fyzicky, ktorí nám dokážu pripomenúť, čo je v živote veľmi, veľmi dôležité, čo vlastne je obratená strana mieru a vlastne ako vyzerá svet, keď je tak trošku naruby a viac než tak trošku naruby. Juraj vyštudoval na strednej škole fotografiu, potom kameru a fotografiu na Vysokej škole muzických umení. Je aj nositeľom mnohých ocenení Czech Press Photo, Slovak Press Photo za svoju tvorbu. Dnes uvidíme Jurajov filmový debut. Tak? Nie? To nebol. Tak to som si... Posledný. Dobre, Juraj vám to celé porozpráva, celú anabázu aj svojej filmovej tvorby, lebo je tam mnoho zaujímavých vecí. Takže je nám cťou a potešením mať vás opäť medzi nami. Nech sa páči. Ďakujem krásne za pozvanie. Funguje to? Funguje to. Nebudem vás dlho otravovať. Volám sa Juraj Mravec. Venujem sa viac ako 10 rokov vojnovej žurnalistike, vojnovému dokumentu. Moja kariéra vlastne sa začala na Ukrajine, na ukrajinskom Majdane v roku 2014. Rok som žil v Iraku, dokumentoval som vojnu v Nahornom Karabachu, čo je už taká zabudnutá vojna medzi Arménskom a Azerbajdžanom. A vlastne keď vypukla vojna 24. februára 2022 na Ukrajine, tak hneď v ten deň prvé, čo som urobil, je, že som si zobral výstroj, sadol som do auta, odišiel som na Ukrajinu a tam som bol rok. A vlastne o tom je tento film. Snažil som sa ten film robiť tak, to bola moja taká, keď som ho robil v strižni, tak to bola taká jedna z takých mojich hlavných, teraz mi vypadlo to slovo, proste nechcel som, aby ten film bol nudný. Tak dúfam, že vás to bude baviť a že vás to bude zaujímať a potom, že budeme mať nejakú zmysluplnú debatu. Ďakujem, že ste prišli, užite si to. S mnohými novinármi, keď sa rozprávame, vojnovými novinármi, tak hovoria neraz, že mám pocit, že ma tam chráni tá kamera, hej, alebo fotoaparát. Ale mnohí zasa hovoria, že si uvedomujú, že nie je to celkom tak, že je to len taká barlička. Tak týmto by som to snad začala, že ako to máte vy, Juraj? Ten fotoaparát ma nechráni pred dopadajúcimi raketami ani pred tými emóciami, ktoré tí ľudia so mnou prežívajú. Takže je to skôr to, že človek sa sústredí na svoju prácu, keď je v takom prostredí a tým pádom možno je také jednoduchšie tam pre mňa fungovať. Ale nejaká ochrana ten fotoaparát samozrejme nie je ani pred tými emóciami alebo pred tými pocitmi, ktoré si vás nájdú potom, keď sa odtiaľ vrátite. Pred tým vás neochráni ten fotoaparát. Vy ste tam v istom momente povedali, že ste nemohli v noci spať, lebo sa vám vlastne vrácali tie myšlienky na ten deň, tie obrazy. A ako je to vlastne s tým v takýchto situáciách? Zaspíte, až keď máte úplne vyčerpané telo a mysel, alebo máte nejaké spôsoby, akými sa viete upokojiť a
nadýchnúť, aby ste sa aspoň vyspali, aspoň trochu? Tak v tom filme, to som hovoril po tej celkom vizuálne silnej situácii, kedy vlastne potravinovou fóliou pripaskovali tých, nazvime to zločincov, čo vlastne tiež bol zločin k tým dopravným značkám. Povedal som to tam viac menej kvôli nejakému takému dramaturgickému obratu, aby ten film nejako fungoval, ale väčšinou zaspím v poriadku, lebo ten človek je tak strašne unavený po celom dni. Chodievam spávať vo vojne pomerne skoro, lebo veľmi skoro sa vstáva a väčšinou ostreľovanie býva, teda zo zásady ostreľovanie býva skoro ráno, začína sa okolo 3:30, takže od tej 4:00 je človek už hore. Tak chodím spať okolo 8:00, keď som takto na fronte. A teda do tretice ešte otázka za mňa. Prečo sa to ostreľovanie začína vtedy a nie napríklad v noci, keď ľudia spia? Aha. Takže ono to je aj psychologický efekt. Vlastne človek sa dobre nevyspí, žije v strachu, je podraždený a vlastne všetci sú doma, tie ciele sú najčistejšie. Nie som nejaký vojnový stratég, ale teda býva to tak, že spravidla ostreľovanie sa začína vždy v skorých ranných hodinách. Aj všetky vojny sa začínajú v skorých ranných hodinách. Ďakujem. Neviem teda veľmi, čo mám povedať a myslím si, že rozprávať sa o Ukrajine je veľmi dôležité, pretože sa nás to bezprostredne dotýka a ten môj film, hlavne ten jeho záver, kde ten človek tam predikoval 3. svetovú vojnu, je bohužiaľ stále aktuálnejší. A nejako to nestráca na svojej aktuálnosti. Dneska vidíme aj, čo sa deje na Blízkom východe, ale hlavne teda cez tú vojnu na Ukrajine to nie sú nejaké moje výmysly alebo nejaké strašenie vojnou. Vidíme, že Poľsko investuje už 7% HDP do zbrojenia, vidíme, že Nemci vo veľkom zbroja a predstavitelia veľkých bohatých štátov Európy hovoria otvorene o tom, že je tu reálna možnosť, že tá vojna sa prevalí časom aj do Európy. Nahráva nám k tomu fakt, že Putinové Rusko dneska je niečo ako Hitlerové Nemecko v zmysle tej ekonomiky, že tá ekonomika aj celkovo ten štát drží pokope v dnešnom stave už len vďaka tej vojne, že tá krajina sa úplne pretransformovala na vojnovú krajinu, investuje obrovské prostriedky do zbrojenia, stavia veľkú armádu, vyrába veľa zbraní, ktoré nie sú nasadzované na Ukrajine. Je to jednoducho vojnová krajina, ktorá funguje na báze vojnovej ideológie a pre Putina mať mier sa v tejto situácii nejako neoplatí. Rusko v miery je pre Putina koniec. Takže je logické, že keď sa tá vojna na Ukrajine nejakým spôsobom skončí, tak, alebo keď Rusko nabere dostatočne, keď sa nadýchne, tak bude v tej vojne chcieť pokračovať. Nevidíme zo strany USA, že by bola nejaká veľká ochota im v tom zabrániť a je to naozaj na tom, aby sme si teda uvedomili, že čo chceme, či chceme žiť v slobodnej, rozvíjajúcej sa Európe, alebo či chceme žiť tak, ako sme žili pred 89. v totalitnom režime, odrezaný od zvyšku sveta v stagnujúcej ekonomike. Pobaltské krajiny, Estonsko sa pripravujú na vojnu, sú tam uzavreté hranice, zabezpečujú hranicu medzi Ruskom a Estonskom. Fínsko vstúpilo do NATO, tuším Švédsko tiež. Čiže ten svet sa ako keby na tú vojnu pripravuje. Vy ste vlastne skôršie aj v tom filme spomínali, že ste boli vlastne aj ako fotograf na vlastne viacerých vojnách, nie len na Ukrajine. Či plánujete sa vlastne niekedy v blízkej dobe vrátiť na Ukrajinu alebo prípadne ísť na vlastne teraz ten Blízky východ? Veľmi rád by som išiel, avšak je to veľmi komplikované z hľadiska financovania na Slovensku, pretože u nás niečo ako zahraničná žurnalistika v podstate neexistuje a už začínam byť veľmi unavený z toho, ako komplikovane sa na takéto projekty, ktoré sú mimoriadne drahé, zháňajú peniaze a
ako to je veľmi málo rentabilné v zmysle návratnosti. Nedá sa to celoživotne robiť ako aktivizmus. Tým, že som žil rok v Iraku, tak mám výborné kontakty, hlavne medzi Kurdami na severe Iraku v kurdskej autonómii a viem si vybaviť, aby som sa dostal do Iránu ilegálne cez hory medzi Irakom a Iránom a natočil tam film alebo reportáž s iránskymi Kurdami, o ktorých teraz Američania sa teda hovorí, že CIA chce vyzbrojiť iránskych Kurdov, aby boli ako vlastne pechota v Iráne. Že bolo to veľmi zaujímavé. Pravda je taká, že neviem na to zohnať financovanie. Niečo také by stálo 10-15 tisíc eur. A naše televízie, slovenská televízia je v úplnom rozklade. Súkromné televízie, ich zaujíma iba obrat, biznis, rúža pre nevestu a podobné relácie. A financovanie audiovizuálnym fondom, ktoré si tiež uzurpovalo pre seba ministerstvo kultúry, je dneska tak skostnatené a tak pomalé, že ak by ma tam aj podporili, tak tie peniaze by som najskôr videl na jeseň a kto vie, ako táto vojna bude vyzerať na jeseň. Takže ani veľmi sa nikam nechystám, lebo už naozaj neviem na to zháňať peniaze. A špeciálne počas tejto vlády a s tým, čo sa tu stalo v rezorte kultúry, je to teraz pre mňa nemožné. Bohužiaľ. Ešte by som si mohol pýtať od ľudí na Doniu, ale nemyslím si, že by som odtiaľ ja osobne priniesol niečo tak svetaborné, aby sa mi na to museli skladať ľudia. Tam si ľudia pýtajú peniaze, keď umierajú na rakovinu a podobne, tak nechcem to tam nejako narúšať. Čiže dosť pesimistická odpoveď, mrzí ma to, ale nechystám sa. Na Ukrajinu určite sa chystám, vozíme tam auta, vlastne teraz sú tam kolegovia, doviezli sme tam 80 aut z projektu Oksana 50. Ja som sa bohužiaľ nemohol tejto akcie zúčastniť, lebo som sa včera vrátil z pracovnej cesty v Hamburgu. Takže ja som nešiel, ale určite sa na Ukrajinu chystám, ale nemám teraz nejaký konkrétny plán. Mám kamaráta, ktorý je veliteľom v Azove a povedal som mu, že by som veľmi rád nakrúcal s ruskými väzňami na Ukrajine, pretože tiež sa tu stavia Robertom Ficom a týmito poskokmi Putinovými taká predstava, že ruská armáda je neporaziteľná, ale z faktov a z vývoja vojny na Ukrajine, keď to pozorujete detailne, tak viete, že sa dozviete, že to vôbec nie je pravda, že ruská armáda je tiež na Ukrajine v troskách a vlastne ten postup je absolútne minimálny a za cenu neľudských strát na ruskej strane. Takže o tomto by som chcel nakrúcať s ruskými zajacami. A na tom pracujem, ale ešte je okolo toho tak ohromná byrokracia, že sa nám to ešte nepodarilo vybaviť. Ako náhle budem mať potvrdené, že môžem ísť na Ukrajinu a môžem sa stretnúť s ruskými väzňami a môžem s nimi nakrúcať, tak v tom momente idem, zaplatím si to aj z vlastných zdrojov. Tak. Vidno, že máte tú politiku naštudovanú. Tak ja som sa chcela spýtať, že pre prípad, že teda táto vojna sa prevalí aj do zbytku Európy, kde si myslíte, že bude Slovensko stáť s momentálnou politikou a kde stojíme už teraz? Ak vychádzame z faktu, tak sme napriek tomu, že Fico je ruský agent vplyvu, tak stále sme krajina Európskej únie a stále sme plnohodnotným členom NATO. Čiže pevne verím tomu, že budeme stať v bloku západnej Európy a v bloku NATO. Rýchlosti vysvetlím, čo to je agent vplyvu. Agent vplyvu je normálny pojem v bezpečnostnej terminológii. Nemusí to byť agent, ktorý je priamo najatý nejakou veľmocou, aby konal v ich prospech. Je to človek, ktorý to robí dobrovoľne a dobrovoľne koná v prospech danej veľmoci. A to, že Robert Fico je ruský agent vplyvu, je absolútne čisto zreteľne jasné z jeho konania. Môžeme sledovať teraz situáciu, ktorá je okolo Rusmi zbombardovaného ropovodu Družba na Ukrajine, vyhrážkam sa Ukrajine, zakazovaním posielania krízovej energie počas výpadkov, chodenie do Kremla, fotenie sa s Putinom, podlizovanie sa Putinovi. Čiže problém je ten, že Rusi vždy útočia na krajiny, kde si myslia, že ľahko zvíťazia. Skúšali to v Gruzínsku, pretože Gruzínsko sa nemôže porovnávať s veľkosťou ani veľkosťou armády s Ruskom. Skúšali to na Ukrajinu, tam sa veľmi pomýlili, avšak vieme, že to mala byť špeciálna 3-dňová operácia.
A mám pocit, že v prípade toho útoku je ak by sa vojna prevalila do Európy, tak práve Slovensko, Maďarsko sú tie najrizikovejšie krajiny, pretože vedia, že tu by nenarazili na silný odpor. Ja si myslím, že my vďačíme Ukrajine za to, že tí Rusi ešte nie sú tu. Možno by nás skôr obsadilo Poľsko, aby nezašla ruská armáda do Týla, ako by nás obsadili Rusi, ja neviem. Ale tak verím v to, že stále sme krajina NATO a stále sme krajina Európskej únie a budeme bojovať na tej správnej strane. Áno, že chcel som sa opýtať, že ohľadne toho filmu, že vlastne koľko z toho ste tak vystrihali, že oproti tomu, koľko ste akože všetko nafotili a tak, že čo ste všetko vystrihli a tak, že či tam boli nejaké, že extrémne, že ste tam nafotili alebo natočili nejaké že extrémne veci, čo ste ani nedali radšej do toho filmu. Takáto selekcia nebola. Samozrejme tie vizuálne najzaujímavejšie veci a tie najzaujímavejšie miesta som sa snažil do filmu dostať. Samozrejme, keď niekde nakrúcate rok, tak toho materiálu je veľa a film nemôže mať 6 hodín, lebo kto by sa na to pozeral. Čiže skôr to, aby... Čo bol kľúč pre mňa, ako vlastne postupovať pri tom strihu, bolo to, aby tie situácie nejako na seba nadväzovali, aby sa to nejako vyvíjalo a aby to nebolo nudné. Napríklad problém som mal v tom Chersone, kde som bol vlastne jediný Slovák, alebo prvý, ktorý došiel do Chersonu ešte necelý týždeň potom, ako ukrajinskej armáde sa ho podarilo oslobodiť spod ruskej okupácie. A tam bola taká situácia, že teda to, čo som na tom námestí, kde bolo takéto nedôstojné rozdávanie humanitárnej pomoci, vlastne tí ľudia podliezali ľudskú dôstojnosť, aby sa dostali k základným surovinám. A potom som vlastne mal kontakt na Juriho, lebo jeho žena žila na Slovensku a dostali sa ku mne skrz takú humanitárnu výzvu a ja som Juri mu niesol nejaké lieky, lebo bol cukrovkár. A mal som to tak vymyslené, že budeme s Jurím točiť večer, baviť sa o okupácii, aký bol život s Rusmi, že budeme sa baviť pri sviečkach, lebo tam nejde elektrina. Vlastne aj všetky tie svetelné zdroje tam boli iba nejaké LED svetla na batériu. No a Juri sa tak tešil, že ho po strašne dlhom čase prišiel niekto navštíviť zvonka, že hneď vytiahol fľašu koňaku a reku, že si vypijeme, takže som sa nebránil a potom sme už boli tak opití, že keď som to strihal, tak som si hovoril, že bože, že my sme tu opití, že jak to postrihám, ale chcel som to tam dať, pretože ten Cherson bol veľmi dôležitý. Až som si po týždni, jak som pozeral ten materiál, stále som ho počúval, tak som si uvedomil, že však to ale vôbec není hanba, že sme si tam vypili a je to úplne normálna situácia, ľudská, tak som to dal tak, ako to bolo natočené. Ako vojnový novinár na Ukrajine sa málo kedy dostanete do takých tých super frontových situácií, ako môžete vidieť na YouTube, ako majú vojaci GoPro kamerky na samopaloch alebo na prilbách. Tam vás moc nezoberú. Nemáte taký výcvik, môžete byť obrovská komplikácia pre tú jednotku, čiže také tie najdrsnejšie videá jednoducho z tých šturmov a z tých čistení tých ruských zákopov a tak, tam v podstate som nikdy nevidel materiály vznikade inakade ako od samotných vojakov, ktorí si to nakrúcajú, čiže to není pre mňa ani možné a neviem, či by som to ani chcel niečo také zažiť. Ono by to bolo dosť nebezpečné, ako ste povedali. No, tak tam to je 50/50. Tam sa môže čokoľvek stať. A tá vojna je stále nebezpečnejšia. Ešte v 2023 to bolo hlavne o tom, že vás mohla zasiahnuť delostrelectvo alebo minometná palba. Dneska už tá frontová línia vyzerá tak, že ani nie je presne určená. Sú takzvané killzóny. A to sú vlastne zóny, kde dokáže doletieť dron a vlastne kvôli tým drónom, kvôli tej dronovej vojne sú tie zóny extrémne nebezpečné. Že dneska sa už vôbec nedá do tej kill zóny ísť bez obrneného auta. Nedá sa tam ísť obyčajným autom. Nedá sa tam ísť, tie auta musia byť vybavené takzvanými rebami. To sú rušičky signálu. Nie je to už vôbec jednoduché chodiť na tú frontu. Ani vtedy nebolo.
Ja som sa vlastne chcela spýtať, že vlastne o tých ľuďoch, čo boli priamo v tom filme, či o nich máte ešte nejaké informácie, že minimálne, že či vlastne ešte žijú, alebo že či nejako o nich niečo ešte viete vlastne. Teraz premýšľam, s Jurím som bol dlhšie v kontakte, no ale neviem, či ešte stále je v Chersone, dúfam, že už odtiaľ odišiel. Veľmi nie. Priznám sa, na mnohých som vôbec nemal ani žiaden kontakt, že to boli ľudia. My sme cestovali, taká skupina, vlastne český fotograf Standa Krupáš, reporter Českej televízie Tomáš Vlách a ja. Tak to sme vytvorili takú trojicu a počas toho prvého roka sme spolu trávili na Ukrajine veľa času a chodievali sme na rôzne miesta, každý si tam robil svoju prácu. A tí ľudia, ktorých sme stretávali, až na pár výnimiek boli čisto náhodní ľudia, ktorí sme náhodou stretli. Tá rodina môjho kamaráta v Kieve, Svetlana, tak babička umrela, babička mala Alzheimera, čiže umrela na Alzheimera na starobu a Svetlana žije v Kieve, občas chodí do Bratislavy za dcerou, za Taňou, ale inak s tými ľuďmi nie som v kontakte, neviem, čo je s nimi. Že za koľko bude podľa vás tá vojna v Európe, keďže Putin je už celkom starý, ostáva mu asi 10 rokov života a podľa jeho veku, nie som si úplne istý, ako je starý, ale ako vidíme, Rusko sa pripravuje na nejakú veľkú vojnu, že za koľko to asi môže byť tá vojna v Európe. A z akého smeru? Tuším má 72? Nie som si úplne istý. Myslím, že 72-73 má. A neviem, nechcem fabulovať, bodaj by tá vojna v Európe nikdy nebola. Sú tu len signály, že by mohla byť a je to len na tom, ako bude sa vedieť Európa, Európska únia a NATO dostatočne na to pripraviť, aby preto Rusko sa neoplatilo tú Európu napadnúť, aby si spočítali 2+2 a zistili, že to bude pre nich jedna veľká katastrofa. Ak bude Európska únia postupovať ako Slovensko, čiže chodiť do Kremla a sa im podlizovať, tak tá vojna bude pomerne skoro. Ak bude Európska únia fungovať ako Poľsko, Estonsko a Nemecko, tak potom tá vojna nemusí byť vôbec. Je asi jediná odpoveď, ktorú na to mám, nejaká rozumná. Mali ste tam, Juraj, taký záber detí na aute. Bola cedula prilepená a to dlho fungovalo, že snáď nik nebude ostreľovať vozidlá, súkromné autá, ktoré prevážajú deti. V tom 22. tu na vlastne v závetri sme prijali 3 auta, prišli nad ránom matky, ktoré viezli až od Charkova plné auta detí a mali tie auta oblepené nadpismi deti. Aj na streche, aj na oknách a my sme v tú noc už počuli varovania, že komu môžeme, tomu odkažme, nech si neoznačujú auta týmito tabulkami a nápismi, lebo práve v tom čase sa na tieto autá a ruská armáda zameriavala. Tak chcem sa spýtať, či ste aj vy mali podobnú skúsenosť tam, alebo ako to bolo? Pre mňa to bol jeden z najsilnejších zážitkov, asi to bola taká nejaká prirodzená ľudská reakcia, že ľudia si to nalepia na auto a myslia si, že nič nestane, ale Rusi v prvých dňoch vojny zbombardovali pôrodnicu s rodiacimi ženami v Mariupole, takže potom sa to úplne prestalo používať. Tie nálepky vlastne boli ešte skôr ich triafali. Vy ste sami povedali, že v podstate odcestovať na tú Ukrajinu bolo také spontánne rozhodnutie ráno, keď sa začala vojna. Tak bol vlastne tento projekt a ten film nejako podporovaný, alebo ste proste sami sa rozhodli, že berem kameru a idem to tam natáčať? Tým, že vlastne som na Ukrajinu chodil od roku 2014 a mám tam viacero priateľov a ako tak viem jazyk, tak to bolo pre mňa vyslovene pudové rozhodnutie, že zrušil som vlastne všetky práce, ktoré som mal dohodnuté a rovno som sadol do auta a išiel som tam. V 2022 som vďačil tomu, že vtedy bola veľká ochota prispievať na všetko, čo sa... Ako nebol v 2022 problém získať rýchlo podporu na tento film. Takže jak audiovizuálny fond, tak Slovenská televízia, tak aj súkromný sektor ma podporil a vlastne vedel som to odfinancovať. Bola iná situácia, ako je dnes. Hlavne vtedy to naozaj každý prežíval veľmi tie prvé dni. Ja som sa 25. zobudil na Chmelnickom v meste a ja som mal 1000 nových followerov na Instagrame len za jednu noc.
Vtedy to ľudia strašne riešili. Že môj profil na Instagrame šiel z nejakých 500 followerov skoro do 4000 za priebehu pár dní. Čiže naozaj to vtedy ľudí zaujímalo. To bola tá otázka. Ešte jednu otázku mám. Na frontovej línii aj teraz vlastne stále existuje mnoho dedín alebo miest, ktoré križuje v podstate cez stred toho mesta, čiže mesto je rozdelené na dve časti, že jedna je na tej ukrajinskej a jedna na ruskej strane. Máte skúsenosť s takýmito mestami, že ako to tam funguje, lebo ľudia tam určite ešte musia žiť aj na tej ukrajinskej strane a že či môžu sa tam nejako pohybovať. Jasné. Ak je mesto rovno na línii, tak to mesto prakticky neexistuje. To je množstvo miest. Tadiaľ, kade prešla fronta na Donbase, tak tie mesta už neexistujú. Tam to láhlo celé základom. Marinku, Valiku, Novosilku, Orichiu. Plno je tých miest jednoducho, kade prešla fronta, alebo boli dlhší čas na frontovej línii. Buď tam čakajú takí dôchodcovia v pivniciach, ktorí odtiaľ nechcú odísť. Najčastejšie sú to starí ľudia, ktorí z tých miest nechcú odísť, ale život tam je extrémne náročný. Alebo tam nežije nikto a tie mesta úplne lahli. Vlastne celé to ruské oslobodenie tých miest znamená, že to mesto sa celé absolútne zničí, nezostane kameň na kameni. Dá sa to, krásne sa to dá sledovať na Google Earthe. Vlastne Google Earth umožňuje pozerať satelitné snímky a majú to, viete si tam prepnúť, že môžete si tie mesta pozrieť, ako vyzerali, ja neviem, v roku 2020 a môžete si pozrieť, ako tie mesta vyzerajú teraz. A pochopíte, že celé to ruské oslobodenie je len jedna obrovská deštrukcia priestoru za cieľom nejakého postupu. Vy ste teraz spomínal, že vlastne v takýchto mestách žijú hlavne dôchodci, ktorí odmietajú odísť a verím, že vy ste sa porozprával aj s mnohými z nich, aj tí, čo neboli vo filme, tak som sa chcela spýtať, že aká je najčastejšia odpoveď na otázku, prečo nechcú odísť? Že oni sú, v podstate všetko to bolo v tom filme, oni sa cítia už inde nepotrební, že už necítia sa, že by mali na nejakom novom mieste ešte nejakú perspektívu v ich veku. Častokrát je to extrémne zlá ekonomická situácia, vieme, že na Ukrajine, Ukrajina nie je veľmi bohatý štát, sú tam veľmi nízke dôchodky, ľudia žijú veľmi skromne, o mnoho skromnejšie, ako si tuto vieme predstaviť. A potom je to asi nejaká nostalgia k tomu miestu, že radšej chce ten človek umrieť tam, kde celý život žil a kde má nejaké spomienky aj pekné, ako jednoducho ísť niekam. Ľudia sa najviac boja podľa mňa toho, čo nepoznajú. Tej neistoty sa boja viacej ako padajúcich bomb, na ktoré si už za tie roky zvykli. Tak asi preto. Porím tento ľavý rad, mám tiež otázku. Vy máte dva názvy filmu a každý z nich v podstate takou alúziou na to pravoslávne zvolanie Mír vám, ktoré sa hovorí vlastne v cerkvách. Neviem, že či ste si to uvedomili, že ono je trochu ironické v tomto prípade. A tá otázka možno by smerovala do toho smeru, že aj vo filme viackrát vidíme, ako ľudia pracujú s takým tým náboženským motivom. Viackrát vám tam blahoslavili vás, chválili vás za to, že čo robíte, želali vám zdravie, šťastie a tak ďalej. Že ako ste vnímali možno, že to, ako si vysvetľujú Ukrajinci, alebo ako im pomáha možno, že v zvládaní týchto situácií, možno, že nejaký vzťah k transcendentnú a ako ste to napríklad vnímali vy. Ja to môžem porovnať len, že keď bol nás na škole Tomáš Foro, ktorý v podstate robí veľmi podobné veci ako akorát nie kamerou, ale perom, tak on vtedy hovoril, že tá jeho posledná kniha Spev Siren, on hovoril, že veľmi často sa pohyboval na takej hranici, kde sa rozhodovalo medzi životom a smrťou a že aj jeho životom a smrťou, že ho zvádzali a podobne ako toho Odysea, Sirény, že aby skočil povedzme do tej vody a že či aj, možno to je podotázka, ste vy niekedy nemali možno také nutkanie, že ten spev Siren nejako vypočuť a nechať sa možno, že tak unášať tým prúdom, možno, že nechať sa v tej krajine zabiť. Neviem, či som úplne pochopil otázke. Vysvetlím len názvy. Vlastne môj debutový film sa volá Mír vám a je to film môžete si ho pozrieť na dafilms.sk za drobný poplatok. Je to film, ktorý som natočil v roku 2014, 15 a 16 a pojednáva o vojne na Donbase.
Podarilo sa mi vtedy dostať aj na tú proruskú stranu, aj na tú ukrajinskú, preto je ten film zaujímavý, že zobrazuje dva kontrasty. A je to vlastne prapočiatok tejto veľkej vojny. A Mirvam sa volá preto, lebo točili sme vo Volnovache, to je ďalšie mesto, kade prešla fronta a už neexistuje, tam je ostal kameň na kameni. A tam na Donbase je veľmi obľúbená cirkev adventistov 7. dňa. A boli sme s nimi v tej ich modlitebni a spievali tam ľudia pieseň Mirvam. A to mám natočené a to bolo úžasne silné, že babky spievali ten Mirvam a tiekli im slzy. A tak bol jasný názov filmu, že Mirvam to úplne sadlo. A tento film sa volá Mirnam preto, lebo je to vlastne ako keby Mirvan 2, ale ten názov je gradujúci, pretože už neželám ten mier tým ľuďom, ktorí tam žijú, ale želám ho nám všetkým týmto názvom, aby teda tá vojna nebola. Čo sa týka nejakej mojej viery alebo k týmto veciam k Bohu, tak ja som skôr človek vedeckého poznania, čiže toto ma nejak moc nebere. Aj keď teda veda vznikla z náboženstva a všetko navzájom nejako súvisí, ale múdra veta je, že vo vojne ateisti nie sú. Každý, kto to prežil, vie prečo. Mal som také, že som si povedal 3-krát Allah Akbar, keď sme išli na frontu a ešte som si dal aj Otčenáš, aby to bolo také ekumenicky vyrovnané, aby som mal aj túto časť poistenú, keby dačo. A to je asi tak všetko, čo k tomu môžem povedať. Názor Ukrajincov na Slovensku ako politiku, našu slovenskú aj všeobecne ľudí? Nie som ja nejak dneska každodenne prítomný na Ukrajine, ale viem odpovedať, pretože akurát zhodou okolností minulý týždeň som tu mal veľmi dobrého kamaráta, môjho Francisa Ferela, ktorý žije od začiatku vojny na Ukrajine a robí videá z frontu pre Kiev Independent. Môžete si ho pozrieť na YouTube. A bol tu aj s Ukrajinkou Olenou Zaško a presne sme sa o tom rozprávali, že či vnímajú tam Roberta Fica, či vnímajú jeho vydieranie Ukrajiny a vnímajú to veľmi intenzívne. Je to normálne téma na Ukrajine a vidia, čo sa tu deje. Takže asi nás nevnímajú nejak super najpozitívnejšie. Druhá vec je, že množstvo Ukrajincov našlo azyl na Slovensku. Množstvo Ukrajincov vie, že Slovensko reálne im pomohlo. Stále si mnoho Ukrajincov pamätá, ako sme im pomohli na začiatku vojny, že sme im darovali naše MIGy, darovali sme im systém protizdušnej obrany S-300. Čiže tí inteligentnejší to asi vnímajú tak, že politici sú len dočasní a nemôžeme z ich konania viniť celý národ. Každopádne určite nie je Slovensko, odkedy nám vládne Robert Fico na Ukrajine, skloňované nejak veľmi pozitívne, to môžem určite povedať. Ja som sa teda chcela spýtať možno skôr o tom, ako ste spomenuli, že film jeden bol natočený z obidvoch strán. Ako sa teda vôbec dostanete na stranu Rusov? A aký je priebeh vôbec tam? Áno, dneska je to nemožné. Dneska by niečo také určite nebolo možné. Nevidím to nikde ani vo svetovom žurnalizme, že novinári, ktorí pracujú na Ukrajine, by sa zároveň dostali aj na ruskú stranu. Z ruskej strany vnímam iba propagandu. Ak ide von nejaký dokument alebo nejaká reportáž z ruskej strany, tak je to buď sofistikovanejšia propaganda, alebo čisto zhola jasná propaganda. Vlastne kritickí novinári v Rusku boli systematicky buď vyvražďovaní, alebo iným spôsobom eliminovaní, alebo odišli do emigrácie. Čiže to, čo ide von z Ruska, je dnes len propaganda. Film, o ktorom som hovoril predtým, Mirvam, bol teda natočený od roku 2014 do 2016 a konkrétne v roku 2015 a 2014 sa ešte dalo dostať do tých novozniknutých separatistických republik, Donetskej a Luhanskej republiky. A normálne som musel napísať najprv list ukrajinskému ministerstvu obrany, že ako novinár mám záujem ísť do tej separatistickej krajiny. Ukrajinská strana, keď vás pustila, že vám dovolila tam ísť, tak ste dostali normálne také povolanie, taký papier. A to isté sa dalo urobiť aj ja som teda konkrétne cestoval do Donetskej ľudovej republiky a takisto som kontaktoval vlastne ministerstvo Donetskej ľudovej republiky pre informácie.
No a oni mali zo začiatku takú politiku, že púšťali tam novinárov zo západu, aj keď sa o nich nepísalo práve najpozitívnejšie, ale aj zlá reklama bola lepšia ako žiadna. Čiže oni mali záujem, aby sa o týchto krajinách písalo a aby teda tých novinárov mohli nejako ovplyvňovať. Čiže som normálne dostal 10-dňovú akreditáciu v Donetskej ľudovej republike, mal som to na papieriku, nosil som to pri sebe. Viackrát som bol tými separatistami, respektíve ruskou armádou, ktorá bola vtedy neoznačená, vyžiadaný, aby som sa tou akreditáciou preukázal, a keďže som tú akreditáciu mal, tak vlastne sa mi tam nič nestalo a tak sa tam dalo dostať. Tak sa dalo rozprávať s tými ľuďmi. Potom som sa tam chcel vrátiť v roku 2016 a vlastne filmovať tých istých ľudí, čo som filmoval pred rokom, že aký progres zažili počas toho roka, teda či ten separatizmus, či toto otrhnutie sa od Ukrajiny, či táto vojna priniesla aj niečo pozitívne do ich života, ale v 2016 som tam už pustený nebol, pretože potom oni vlastne si tým, že tam tých novinárov popúšťali, tak si získali veľmi podrobný zoznam všetkých novinárov, ktorí majú záujem robiť na tejto téme. No a vlastne potom sme všetci, čo sme tam boli, dostali generálny ban. Takže už potom na 2016 som sa tam už nedostal a už by som sa tam nikdy nevedel dostať. No ako ste hovorili, že máte nejakého kamaráta v Azove. Ak sa nemýlim, Azov začal ako taký odboj v Mariupole 2014 a bol to taký trošku až, ak sa nemýlim, pravicoví extrémisti. Ako to je dneska s Azovom? Lebo je to súčasť ukrajinskej armády. Ako sú oni na tom politicky aktuálne? Presne tak. Azov začal ako vlastne špeciálna jednotka, kde sa hlásili dobrovoľníci, neboli to ľudia, ktorí tam museli byť, ale boli to ľudia, ktorí tam chceli byť. Častokrát títo promilitantní ľudia sú z extrémistickejších krídel, väčšinou z pravicového extrémizmu, takže to je pravda. Takisto aj staré velenie Azova propagovalo, dajme tomu mnohokrát, nacizmus. Ja som to nikdy nejak detailne neštudoval. Nechcem to ani nejakým spôsobom obhajovať. Každopádne za tie roky sa Azov pretransformoval na jeden z najelitnejších bataliónov, ktoré ukrajinská armáda má. Má nové velenie, má nových ľudí, má nové odhodlanie v tejto vojne a dneska je Azov úplne regulérna jednotka, regulérna súčasť ukrajinskej armády. Nemýlim, Azov má aj medzinárodnú časť, kde sa vedia dobrovoľníci prihlásiť hoci kde zo sveta. Pozeral som ich stránku a dosť snažia sa nájsť ľudí aj na YouTube, dávajú veľa videí z kamier ich vojakov a snažia sa tým prakticky akoby získať vojakov. Že ako to je s tým, keď sa niekto povedzme zo Slovenska prihlási do ukrajinskej armády, tam je to ako keby nejaký zločin na Slovensku alebo v iných krajinách? Určite slúžiť v cudzej armáde je zločin. Není to legálne. Potrebujete mať povolenie od prezidenta, čo pán prezident pochybujem, že teraz nejak by podpísal. Poznám niekoľko Slovákov, ktorí bojujú aj nelegálne v radoch ukrajinskej armády. Takže veľa ľudí to robí len tak, že sa proste zoberia, odíde a už sa nevráti. Ale legálne sa odísť nedá. Bez povolenia, bez výnimky od prezidenta. Tí ľudia sú rôzni, mnoho ľudí sa chce stať vojakmi, mnoho ľudí si strašne ide ten military a chcú mať reálne skúsenosti ako vojaci, čiže tento svet priťahuje množstvo ľudí z celého sveta. Každopádne Ukrajinci si veľmi dobre vyberajú, lebo my ich voláme, že vymyslení, lebo je veľa ľudí, ktorí si povymýšľajú, v akých všelijakých špeciálnych práporoch a jednotkách bojovali a s akými skúsenostiami prichádzajú a nakoniec sú to proste len výmysly. Tak takí ľudia sa ale v reálnej vojne odhalia veľmi rýchlo. Takže tých si Ukrajina selektuje. V Charkove som ešte na začiatku vojny bol v takej budove, kde všetkých týchto vymyslených dislokovali do jednej budovy a tam nič nerobili, len si čistili zbranie a nadávali, že ich Ukrajinci nikdy nechcú pustiť. Ale tých naozaj skúsených, tí, čo naozaj majú bojové skúsenosti a tak ukrajinská armáda určite víta, pretože najväčší vlastne problém ukrajinskej armády dnes je nedostatok ľudí.
Ja by som sa chcel opýtať k tomu nedostatku vojakov v ukrajinskej armáde. Ja vlastne sám pomerne často na Ukrajinu cestujem a stretávam sa s tým, že muži v strednom veku sú často bráni do armády aj nedobrovoľne, pretože je tam vojenský stav a je to podľa zákona možné a sa to uplatňuje. A že často vlastne nejakí muži sú náhodne vybratí, že idú do práce a cestou do práce ich zastavia vojaci a sú naverbovaní, aj keď nedobrovoľne, že či je to naozaj takto potrebné, alebo či to práve neznižuje morálku tých ľudí. Je tam selekcia a predtým, ako vlastne si takto pre toho človeka prídu, tak dostane normálne povolávací rozkaz. Nedrapnú len tak niekoho z ulice. Ten človek predtým dostal riadny povolávací rozkaz a mal prísť na riadny zápis. Keď ten človek sa zatajuje a nejde, tak potom si pre ňo prídu. Je to strašné, si to neviem predstaviť, ale deje sa to. Proste armáda bez ľudí nemôže bojovať a vlastne existencia toho štátu stojí na tom, že či budú mať armádu. Bez armády neexistuje Ukrajina. Čiže ten štát tiež robí zúfale kroky k tomu, aby svoju existenciu nejakým spôsobom zabezpečil. Ale není to tak, že človek si len tak ide na nákup a zdrapnú ho z ulice. Je to človek, ktorý riadne dostal povolávací rozkaz, akorát sa nedostavil. Jasné, preto som sa chcel opýtať, lebo sú všelijaké veci sa tam ako trádujú po ľuďoch, že čo rozprávajú a to mi vlastne prišlo divné, že by niekoho len tak zobrali cestou práve do práce alebo tak. Dostanú povolávací rozkaz. Ja netvrdím teraz, nechcem povedať, že všetko, čo sa deje na ukrajinskej strane je super. Rozprával som sa, máme veľa taxikárov, boltov v Bratislave, množstvo z nich je Ukrajincov a keďže viem jazyk, tak sa s nimi rád rozprávam. Hovoril mi chlapík, bol zo Záporožia a došiel mu povolávací rozkaz, že má teda nastúpiť do armády, došlo mu to nejak pred rokom. Povedal si, že OK, tak idem. Riadne sa prihlásil, boli niekde, lokalizovali ich niekde nad Odesu do výcvikového tábora, kde mal prejsť výcvikom. Bolo ich tam 90 v jednej budove, v jednej kasárni. Tretí deň na to, ako tam trénovali, tam zaletel Iskander, všetci zomreli, prežilo ich asi 5. Hovorili im, že OK, že choďte domov, že o 2 týždne sa dostávate znova. A on si povedal, že už v žiadnom prípade. Tak ušiel cez Moldavsko do Európy. Tak ja rovno, že vlastne ako je to tam vlastne s dezerciou a tak, pretože niektorí ľudia tam určite už akože nechcú bojovať. Že či to tam vážne je také, že jeden vojak je vpredu a druhý je za ním, aby ho kontroloval, aby neušiel, alebo ako to tam vlastne je, či náhodou viete. Veľmi o tomto ja nemám. Viem, že dezercia je veľký problém na oboch stranách, ale nejak som konkrétne neštudoval túto tému. Neviem sa k tomu vyjadriť. Viem, že sú dezercie, samozrejme, a za dezercie sú veľmi prísne tresty. Najväčší problém je ten, že ja nepoznám rodinu z tých mojich známych, kde veľmi veľa ľudí hneď prvý rok vojny dobrovoľne narukovalo. Tí ľudia sú mŕtvi. Čiže tí najlepší padli, čiže buď sú mŕtvi, buď bojujú, alebo sú veteráni a už neschopní ďalej boja. A teraz na tej Ukrajine naozaj je tam asi 2 milióny mužov, ktorí by mohli byť bojaschopní, ale ktorí sa pred tou povinnosťou, tou službou nejakým spôsobom ukrývajú alebo sa zatajujú. Samozrejme, že takíto vojaci nie sú najlepší, pretože majú zlú morálku, majú slabú... Tí najlepší už zomreli. Myslím, že teraz som videl, jak tam chodievam, tak sú tam rôzne tie propagandistické, akože ukrajinské propagandistické billboardy popri cestách, ktoré snažia sa verbovať nových mužov do radov ukrajinskej armády a posledný taký celkom chytlavý slogan, čo som zachytil, bolo, že bez teba sa tá vojna neskončí. Kým si premyslia naši študenti otázku, tak spýtam sa. Vlastne nadviažem na to, čo ste práve povedali. Že bez teba sa táto vojna neskončí a keď to trochu otočím, bez teba nebude mier
keď sme sa chvíľu rozprávali vonku, tak ste mi povedali, ja sa s takými celebritnými vojnovými reportérmi nepoznám, ale ja si ani nemyslím, že niektorý vojnový reportér je celebrita, ale práve ľudia ako vy veľmi jednoznačne prispievajú k tomu, aby tá nádej na ten mier bola. A chcem sa spýtať, keď sa pozriete na týchto mladých ľudí tu, lebo mnohí ľudia si povedia, že čo ja zmôžem proti vrchnosti, čo ja zmôžem proti mašinérii vojny, čo ja zmôžem, ale tuto máme decká, ktoré majú jedno z najlepších vzdelaní v tejto krajine. Toto je mimoriadne silný gimpel, ktorý má vynikajúce aj hodnotové zázemie, nielen čo sa týka vzdelávania. Čo môžu urobiť oni, aby ten mier mal ešte o niečo väčší potenciál, aby nás to tu neprevalcovalo? Podporovať demokraciu, voliť, rozprávať sa navzájom, rozprávať sa so svojimi starými rodičmi, jednoducho čítať knihy. Ja neviem, čo môžu urobiť. Byť dobrými občanmi a vážiť si demokraciu, a vážiť si slobodu. Možno ešte nenechať sa zastrašiť. Ďakujem pekne. No, páči sa. Áno. Môžem sa spýtať, čo myslíte si vlastne, že už aj pre ľudí v našom veku, tak v tom rozmedzi tých 16+, je vlastne už aj pre nás dôležité sledovať túto svetovú politickú situáciu, nielen s tým, že berieme ohľad na to, že teraz sa reálne dejú hrozné veci vo svete, ale proste tak in general tieto veci sledovať? Určite áno, lebo žijete v tom svete predsa a všetko, čo sa v tom svete deje, sa vás nejako dotýka. Nie ste niekde izolovaní v nejakom akváriu a určite sa treba zaujímať o svet, v ktorom žijete, aby ste mu čo najlepšie rozumeli. Ja by som sa chcel spýtať na tému žien vo vojne, že či ste sa stretli so ženami, ktoré priamo pracovali ako keby v tom vojenskom sektore, buď to vojačky, alebo teda akú úlohu ženy v tej vojne zohrávajú priamo na boisku. Takú isto ako muži. Napríklad, čo viem, takú luxusnú informáciu, tak ženy sú veľmi dobré snajperky. Častokrát lepšie ako muži, pretože byť snajperom si vyžaduje obrovské odhodlanie a obrovskú dávku trpezlivosti. Ženy sú trpezlivejšie. Sú menej také horkokrvné, menej pudovo sa správajú na tej fronte, takže napríklad snajperky, a to už dlhé roky, takisto medičky, čokoľvek, to isté, samozrejme, že ich menej, ale ženy sú dôležitou súčasťou všetkých vlastne vyspelých armád a vykonávajú takú istú, asi nevykonávajú tie najťažšie fyzické práce, aj keď čo ja viem, a sú normálne ženy v armáde. Ste v kontakte aj s veteránmi niektorými, lebo aj nejakí boli na Slovensku a formálne teda za predošlej vlády, teraz ja sama netuším, prípadne niekde inde. A ak áno, aká je im poskytnutá starostlivosť, ak viete? Neviem veľmi na to dobre odpovedať. Viem, že chodia na rôzne liečenia, na rôzne rehabilitácie, množstvo z nich prišlo o končatiny a podobne, čiže to si vyžaduje rehabilitácie. Na samotnej Ukrajine je množstvo rehabilitačných centier v tých miernejších oblastiach Lvove, takže dostávajú tú najmodernejšiu vlastne pomoc, tú najlepšiu rehabilitáciu, aká je vlastne možná. Ale neviem, ako funguje selekčný proces, že kto sa na tú rehabilitáciu dostane, kto nie, ale viem, že tento film, čo bol teraz, kvôli ktorému bol Francis Farrell aj s Olenou Záško na Slovensku, o ktorom som hovoril predtým, tak oni nakrúcali dokumentárny film o ukrajinských medikoch, ktorí trpia PTSD, a ktorí vlastne na základe rozkazu, lebo oni sami ísť nechcú, ale dostanú rozkaz, že musia ísť na 10 dní do Švédska na rehabilitácie, kde sa vlastne bavia s psychológmi a kde môžu šantiť na tých jazerách, na všelijakých vodných skútroch alebo len tak sa prechádzať po lese. A je to veľmi zaujímavý film a bolo veľmi zaujímavé sledovať vlastne, že ako je pre tých
ako je to úplne iný svet, že keď film sa začína na fronte, ako zachraňujú život niekomu a odrazu docestujú, idú cez Dánsko, vlastne dojdú do toho Švédska a vlastne ako je to úplne, že ten svet, ktorý mal úplne normálny pre každého, jednoducho, že prechádzka v tichom lese alebo nejaké rozjímanie alebo dobrá večera, aký je to, že ako keby z inej planety, tam prišli tí ukrajinskí medici v tom Švédsku ako hostia z inej planéty, že jednoducho bol tam krásne zachytený ten kontrast. Určite sa ale ukrajinská strana zaujíma o svojich vojakov, rieši aj také veci, ako je posttraumatický stresový syndrom. V Lvove som bol minulý rok v januári s organizáciou Mier Ukrajine, oni priamo podporujú, je to taká organizácia, že Next Step, a je to Lvové veľké rehabilitačné centrum, kde majú to najmodernejšie vybavenie a kde vlastne učia vojakov, ktorí prišli o dolné končatiny aj horné, vlastne fungovať plnohodnotne s protézami. A je to dosť náročný aj finančne, aj časovo proces, ale tak existujú tieto miesta a tým vojakom sa venujú. Ďakujem. Aspoň čo ja viem, možno by mi nejaký veterán túto teraz úplne by ma vysmial, neviem. Viem, že ukrajinská armáda tým, že vlastne majú nedostatok mužov, má obrovský problém s rotáciami, že zatiaľ čo Rusi chodia tuším na 4-mesačné rotácie, že po 4 mesiacoch sa vracajú, tak sú niektorí vojaci, ktorí sú už roku 2022 na tej fronte. Oni potom im tam robia aspoň také rotácie v rámci tej vojny, že ja neviem, že odslúžili si už dostatočne dlhý čas na nule a na jednotke, to sú tie najexponovanejšie miesta v rámci fronty, tak potom ich dajú v rámci tej jednotky niekde dozadu rúbať drevo, lebo aj to niekto musí urobiť, niekto musí v tom týle narúbať to drevo, aby si chlapi vpredu mali čím kúriť. Takže robia sa nejaké takéto rotácie v rámci vojny a potom kamaráta mám, čo sme boli na fronte, bolo to aj vo filme, ale ten tam akurát nebol nakrútený nad Vuhledarom, tak ten viem, že ten bol po 3 rokoch vyrotovaný a teraz normálne žije so svojou ženou na západnej Ukrajine v Zakarpatí, že už sa nejako nepodiela na tom, že už jednoducho svoje si odkrútil. Ste s ním v kontakte? Môžem mu napísať na Instagrame, ale pravda je taká, že ja veľmi neviem, čo mám tým ľuďom napísať. Že hej, ja som ten Ďuro, že boli sme tam v 2023, že dobre sa máš. No, je to ťažké. Skôr som sa spýtala, pretože tiež poznám niekoľkých takýchto veteránov, ktorí dlhšie pôsobili, teda od začiatku hneď sa dobrovoľne prihlásili a keď sa dostali domov, tak keď dáme bokom posttraumatickú stresovú poruchu, tak skôr taký ten zmysel života a pocit, že oni vlastne by mali byť tam. Že majú pocit, že vlastne ich už nikto nepotrebuje. Nie všetci. Hej, niektorí sú radi, že sú z toho vonku, ako tak. Z toho vyviazli relatívne so zdravou kožou a relatívne so zdravou dušou, ale mnohí majú pocit tej nepotrebnosti. Ako to odznelo celkom prirodzene aj v jednom z tých krytov, že vlastne my už nie sme potrební nikomu, ničomu, nemáme čo robiť. Či náhodou s niečím takým ste sa nestretli? Ja osobne nie. Dobre, ďakujem. Tak toto bola vata z mojej strany, možnosť pre vás. Páči sa. Ja mám ešte otázku, že ako ste sa dostali k tomu vlastne, k tej práci toho vojnového novinára, lebo je to dosť nebezpečná práca a vyžaduje si to dosť veľa odvahy. A že prečo ste si to vybrali a aká bola tá cesta k tomu, že si to dostali? Veľmi sa mi to páčilo. Fotografiu dokumentárnu, tak tá ma očarila, keď som mal asi 13. A začal som chodiť s fotoaparátom všelikde a vždy ma najviac priťahovali také tie najexotickejšie situácie. A tí fotografi najviac cool boli tí, čo boli tí vojnoví, James Nachtwey, Paolo Pellegrini a podobne. A veľmi som obdivoval ich prácu a tak som túžil, že raz budem aj ja taký fotograf ako oni. A vojnových fotografov poznám 2 druhy. Sú ľudia, ktorí sa venujú dokumentaristike. Sú ľudia, ktorí majú úprimný záujem o tých ľudí a potom sú ľudia, ktorí to riešia skrz svoje ego, že k sebe chcú niečo dokázať. Ja som začal bohužiaľ ako to druhé a časom som pochopil, že ego nemá žiadny zmysel v tejto práci, že je dôležité reálne mať záujem o tých ľudí. Jedine tak sa to dá robiť dobre. Čiže tak skrz vlastné ego som začal chodiť na Donbas, na Majdan, lebo som chcel robiť tie fotky. Mňa nezaujímali tí ľudia, mňa zaujímali tie fotografie.
tej práci, no. A chcel som veľmi robiť také fotky, chcel som zažiť tie situácie, chcel som proste cestovať po svete, byť tam, kde sa niečo deje. Prišlo mi to veľmi cool. Tak som robil všetko preto, aby sa mi to stalo. A na Donbass som začal cestovať za svoje vlastné prostriedky, zo svojho vlastného záujmu, ale necestoval som preto, že by ma tí ľudia nejako zaujímali. Cestoval som tam preto, lebo som chcel mať také fotky a chcel som mať taký materiál. Ja som sa ešte chcela spýtať teda, či nemáte pre nás napríklad nejaké odporúčania, čo je dobré si prečítať, čo je dobré si pozrieť. Erich Maria Remarque Na západnom fronte kľud. Neexistuje lepšia kniha o vojne. To by som si určite prečítal. A čo sa týka Ukrajiny, mám veľmi rád knižky, ktoré som aj fotograficky ilustroval od Stanky Harkotovej z Aktualit, ktorá žije na Ukrajine a vyspovedala nespočetne veľa vojakov. Teraz si len zľavne nespomínam na názvy tých kníh. Veľmi dobrá kniha. Ak sa chcete dozvedieť viacej o Rusku, o Putinovi, tak výborná kniha je od Michala Zigara Všetci mocní Kremla. Je to faktografická kniha, ale číta sa fantasticky. Pochopíte, kto to je Putin a ako funguje Kreml. Úžasná kniha je Nič nie je možné a všetko je lož od Sergeja Pomaranceva. Budú to mať aj túto oproti cez ulicu Ward Forever. To je geniálna kniha. To je o ruskom showbiznise za vlády Vladimíra Putina. A celá kniha sa, toto už nezdvihnem, celá kniha sa začína na vlastne workshope pre luxusné prostitútky pre ruských oligarchov a prevedie vás to vlastne celým tým showbiznisom a celým tým dnom. Je to vlastne kniha o Putinovi, ale vôbec sa tam o ňom nepíše. Tak tiež si urobíte dobrý obraz o tom, čo je súčasné Rusko. Takže asi tak. Veľmi veľa je toho na YouTube. Keď chcete vidieť, ako vyzerá súčasná fronta, odporúčam reportáž od môjho kamaráta Francisa Ferrella na Kiev Independent. To je chalan, čo robí frontové reportáže v angličtine, lebo on je native, on je Austrálčan s maďarskými koreňmi. Tie YouTubeové videá majú 500 000 dosahy, takže je to super. Takisto si pozrite aj nejakú dobrú frontlinečinu od Azovu. Azov má vynikajúce videá s ruskými zajacami, vlastne preto som ich kontaktoval. Je toho veľa, čo sa dá pozrieť. Mne sa na vás, mladých ľuďoch, páči to, že vy ste o mnoho komunikatívnejší, ako my sme boli, keď sme boli mladí. Keď som ja bol vo vašom veku a posielil nám film a mala byť diskusia, že sme boli ticho. A to není dobré, ale vy ste iní a to je dobré. Dobrý, tak ja by som sa chcel spýtať, ako ste ako keby našli tých ľudí, s ktorými ste sa rozprávali, že či ste proste išli za ľuďmi na ulicách, alebo ako ste ich teda našli? Bolo to rôzne. Väčšinou to boli ľudia, ktorí sme náhodne stretli na nejakých tých exponovanejších miestach. Vlastne takmer počas celého pôsobenia môjho na Ukrajine v prvom roku vojny, od teda februára 2022 do februára 2023 sme tvorili taký stabilný tím so špičkovými českými žurnalistami. Jedným z nich bol fotograf pre nemecký Štern Stanislav Krupáš a druhý reportér z reportérov ČT Tomáš Vlach. A vlastne Tomáš vždy dostal z Českej televízie auto a bol tak dobrý, že nás so Standom zobral a vlastne takto traja sme chodili po tej Ukrajine, navzájom sme sa supportovali a chodili sme teda po rôznych miestach, kde sa v daný moment dalo ísť a ľudí sme rôzne stretávali. Výnimku tvorí Svetlana, vlastne matka ženy môjho dobrého kamaráta. Tí sú v tom Kieve, čo spolu telefonujú, tak Svetlanu poznám už roky. Potom výnimku bol ešte Juri v Chersone vlastne. Keď som išiel do Chersonu, ja som tam bol prvý Slovák, ktorý tam došiel necelý týždeň
necelý týždeň po oslobodení spod ruskej okupácie a išiel som tam sám autom a vedel som, že to mesto je na pokraji humanitárnej katastrofy, pretože tam nefungovala elektrina, kúrenie, netekla voda, ako ste mohli vidieť vo filme. Tak ja som vlastne na Facebooku napísal výzvu, že idem teda s prázdnym autom do Chersonu a že či ľudia viem, čo v takýchto miestach je potrebné, tak nikdy neurobíte zle, keď tam privezete sviečky, pretože sviečky sú svetlo a teplo. Keď tam privezete spacáky a ešte niečo som tam niesol, deky, sviečky, spacáky. Som napísal na Facebooku, že či nemajú ľudia darovať takéto veci a tak veľa mi prinieslo ľudí týchto vecí, že časť z nich som musel dať inej dobrovoľničke, ktorá vozila veci na Ukrajinu, som nebol schopný do toho auta to všetko napratať. No a z týchto som šiel do Chersonu a v rámci tejto výzvy sa mi ozvali ľudia z Prešova, že majú utečenkyňu z Chersona a že jej muž Juri je cukrovkár a že či by som mu neodniesol nejaké lieky od nej zo Slovenska. Takže ja som sa tomu potešil, lebo som hneď už mal človeka, u ktorého môže spať a vlastne Juriho som teda takto poznal skrz jeho ženu, ktorá žije na Slovensku. Inak to boli všetko random stretnutí ľudia náhodne na ulici. No a ešte jedna taká otázačka, čo ste teraz tak spomínali, že ako ste nachádzali miesta, kde spať alebo kde jednoducho prenocovať? Bolo to zase rôzne. V Kieve, vlastne keď som dorazil do Kieva, tak sme Standa Krúpaš tam mal takú kamarátku, ktorá bola vyslaná redaktorka, ale v časoch mieru na Ukrajinu z Veľkej Británie a ona si kúpila byt v Kieve, v centre mesta, taký pekný, také tie historické byty, čo sú s vysokými oknami v tehlovej zástavbe a vlastne na ňu to bolo too much, tam zostať cez tú vojnu, čiže ona sa zbalila, ušla odtiaľ naspäť teda do rodnej vlasti, do Anglicka. Ale ten byt nechala Standovi, že keď chce, môže ho... No, ten Kyjev bol vlastne obklúčený, iba trasa z juhu zostala v marci 2022 a nevedelo sa, že či ten Kyjev padne alebo nie. Čiže veľa ľudí ušlo, no a vlastne nechala mu tento byt, že na jeho potreby, že môže ho používať, pokiaľ bude v Kyjeve. No takže napríklad takýto byt sme využívali počas celého marca, čo sme boli v Kyjeve. Vtipné to bolo v Charkove, kde sme sa tak spolahli nejako, lebo už tam boli redaktori z Prímy, že budeme spať s nimi na hoteli, ale ten hotel bol úplne plný, tam nás nechceli ubytovať a už sme sa báli, že budeme musieť spať v aute, čo bolo dosť také, že Standa má 2 metre, ja mám 1,93 m a ešte tam bol Tomáš Vlach, čiže bola by to dosť taká nepríjemná noc a navyše, kým cez tom vojnovom stave po tých bočných cestách, kým docestujete do toho Charkova, tak to trvá 3 dní. No a začali sme sa normálne dobíjať do takého hotela, že sa nám zdalo, že sú tam ľudia a oni vyšli von a boli tak zlatí, že nás normálne iba pre nás otvorili ten hotel a úplne, že ani žiadne peniaze od nás nechceli poriadne. Ešte nás tam ráno aj krmili na raňajky, že vlastne tí údržbári, ktorí zostali v tom hoteli, aby tam kúrili a tak len pre nás otvorili hotel v Charkove. V Chersone to bolo tak, že teda som vedel, že prespím u toho Juriho a tak. Vždy mám rád, keď mám pocit, že to miesto, kde budem spať, je bezpečné a nie vždy to bohužiaľ vyjde. Čiže zo zásady strašne rád prespávam na vrchných podlažiach a rád som v takých nižších zástavbách a ešte dobrý signál pre mňa je, keď idem niekde spať, že vidím, že okolie nie je že okolie nie je potriafané, že nie sú tam žiadne šrapnely, nie sú tam žiadne zbombardované domy, vybité skla. Takže keď idem spať v takom mieste, ktoré je na nízkom podlaží a okolie nie je priamo zasiahnuté, tak vtedy mám taký dobrý pocit, tedy sa viem tak oklamať, že tam spať je bezpečné. Akurát ten Juri bohužiaľ býval na strašnom mieste, to bolo na najvyššom poschodí takého starého paneláčiku hneď pri Dnepri a vlastne ten Dneper bol od nás 3 minúty pešo. A na druhej strane boli Rusi, ktorí to mesto stále ostrelili, čiže tam tie zvuky, čo boli počuť v tom byte, boli všetko reálne. Tam sa otriasali okenné výtraže v tých oknách. Ale
za normálnych okolností, kebyže si môže vybrať, tak by som v tom byte v žiadnom prípade nespal, ale veľakrát je to potom také ľudské, že keď vidíte toho človeka, ako sa teší, že ste prišli a chce vás pohostiť a tak nemáte to srdce mu povedať, že fú, ale to u teba ja spať teda rozhodne nebudem. Tak niekedy si len tak poviem, že OK, že jednu noc tu dám a hneď ráno idem preč. Takže tak to bolo v tom Juriho prípade. Tam som zostal ešte do obede, lebo sme sa strašne opili a ráno som chytal ešte toto balans. On to bol tak, že ja som to nemal v pláne, ale Juri, on je inak človek pracujúci v banke, veľmi decentný človek a veľmi sa tešil z toho, že ho niekto prišiel pozrieť zvonka a tak navrhol, či vypijeme, či si dáme z koňaku a tak nám nejak zachutilo, že sme to vypili celé, ešte sme aj vodku dopíjali. A potom som to nevedel postrihať, pretože som taký nešťastný bol, že preboha, však ale my sme tu opití, že jak to môžem použiť do filmu. A asi týždeň mi trvalo, kým som si uvedomil, že to je úplne v poriadku, že to je normálna ľudská vec. Nechcem teda propagovať alkoholizmus, ale že si dvaja ľudia vypijú v takom byte, kde sa trasú okenné vitraže, je asi ľudské. Takže som to tam ako naplno priznal a dal som to do toho filmu. Dobrý deň. Že ja tipujem, že ten film ste asi spravili preto, aby sa rozšírila tá osveta, aby sa o tom rozprávalo, akože, ako to na tej Ukrajine naozaj je. A teda moja otázka je, že kde ste ten film ako zverejnili a či ho plánujete aj niekam inám zverejniť? Film už má nejaký čas. Teda film bol dokončený pred 2 rokmi, tuším. Môže byť. Film bol publikovaný teda aj ho reprizujú v slovenskej televízii. Slovenská televízia bol koproducent. Teraz bol reprizovaný pred 2 týždňami. Film bol v slovenskej kinodistribúcii a takto som chodil aj s filmom po stredných školách, keď bol dokončený a bavil som sa so študentami presne pred 2 rokmi. No. A teraz vlastne po dlhšom čase bol ten film, už je aj zadarmo voľne dostupný na YouTube. A aj z YouTube ste ho teraz vlastne pozerali, a respektíve bol stiahnutý z YouTube. Takže tak, nejaké zahraničné festivály alebo tak som s týmto filmom ani veľmi nemal ambíciu, pretože myslím si, že ten film je hlavne pre Slovákov urobený. Aby teda s predošlými študentami sme riešili, že častokrát ich starí rodičia alebo rodičia neveria v veciam, ktoré sa dejú na Ukrajine a považujú to za nejaké hoaxy, podvody, tak myslím si, že slovenský divák sa lepšie stotožní s realitou, ktorú mu ukáže slovenský autor, ako s niečím, čo je čisto zahraničné. Preto som tento film urobil hlavne pre nás, pre Slovákov. Dobre, a ešte mám druhú otázku, že či ste si všimli nejaký rozdiel, ako sa k vám ľudia na Ukrajine správali, keď ste tú kameru mali v ruke a keď nie? Jednou teda z tých hlavných disciplín, ktoré musíte zvládnuť ako dokumentarista, je ani nie vedieť technicky robiť s tou kamerou, ale vedieť robiť s ľuďmi. Že musíte byť taký psychológ. A musíte to vycítiť, že či ste s tou kamerou tam želaní alebo nie, ale väčšinou vo vojne ľudia majú potrebu sa podeliť o svoje trápenie, o svoje problémy a vy ste taký ich hlas do sveta, že skrz vás rozprávajú do sveta o svojom utrpení, čiže väčšinou som sa stretol s pozitívnymi odozvami. A keď nie, keď proste viem, že nemám nakrúcať, že nie som tam želaný, tak nenakrúcam, lebo nechcem ešte viacej tým ľuďom ubližovať. Dobrý deň, vy ste to už aj trochu načrtli, ale že chcela som sa spýtať, že či vy ste sa stretli po natočení tohto filmu s nejakými ľuďmi, čo mali také názory, že vojna na Ukrajine nie je, že toto všetko boli len nejaké kulisy a herci a že jednoducho, že nič z toho nie je skutočné. A hlavne v internetových diskusiách a stretávam sa s týmto názorom, alebo stretávam sa s tým názorom ako Ukrajina. Mňa fascinujú tí proruskí ľudia, ako ešte si stále môžu mysleť, že nebolo im celý čas klamané, veď predsa nemala to byť 3-dňová špeciálna operácia. O čom sa tu bavíme? Vojna trvá koľký rok teraz? 4. Postup, reálne tá vojna trvá viac už ako 10 rokov. Postup na Donbase majú minimálny, len za cenu neľudských strát. Vlastne ženú tam svojich vojakov, ktorí častokrát nemajú ani výcvik, ako do mlynčeku na mäso, s tým, že keď nebudú postupovať, tak ich zastrelia vlastní. Čiže deje sa tam ten najstrašnejší proste horor, aký si vieme predstaviť a vďaka tomu Rusi postupujú o milimetre. Čiže
A kto tvrdí, že tá vojna neexistuje, alebo tak ja neviem, a vždy môže sadnúť do auta alebo na vlak a ísť sa tam pozrieť sám. Nech sa páči. Stačí sa vybrať do Kieva. Ja sa chcem spýtať, že aký máte názor na tých ľudí, ktorí mali negatívne reakcie, keď ste ich natáčali, že či ich chápete, alebo vám to prišlo také prehnané od nich? Ja som sa nestretol počas nakrúcania s nejakými vyslovene negatívnymi reakciami. A keď niekto sa nechce, keď niekto trpí a nechce byť nakrúcaný, tak tomu absolútne rozumiem a nemám na ňo žiadny negatívny názor. Skôr sa ja cítim vinný, že mu tam svojou prítomnosťou ešte priťažujem. O nikom si nemyslím nič zlé. Ja mám otázku, že či ste niekedy uprostred natáčania vycítili nejaký pocit nebezpečenstva a že ste to proste chceli ukončiť a proste to zabaliť a ísť naspäť kvôli bezpečiu. Mne vždy sa dá vrátiť. Už keď sa niekde rozhodnete ísť a už sa tam nejakým spôsobom dostanete, tak už tam musíte vydržať, až kým vás nejako nezoberú naspäť koordinovane. Pretože nedá sa len tak sa rozhodnúť, že OK, už sa mi tu nechce byť a sám, ako som hovoril, nebol som tam sám, bol som tam s ďalšími 2 kolegami. Dostali sme sa na miesta, kde som musel už, keď som sa tam už rozhodol ísť, tak už som tam musel nejaký čas vydržať. Ale čisto z praxe, tak už keď na tom mieste ste, aj tam padajú tie grady, tie bomby a viete, že to je nebezpečné, ale už keď tam ste a už robíte, tak už to není také neznesiteľné, pretože ste napustení tým adrenalínom a rôznymi hormónami a sústredíte sa na robotu a to zvládam ja osobne celkom dobre. Čo je najťažšie pre mňa na vojnovej dokumentaristike je také tie všelijaké čakania. Že držia nás na checkpointe hodinu, lebo práve tam padajú bomby a nechcú nás tam pustiť, ale že keď prestanú padať, tak nás tam pustia. Tak tento čakanie v tom aute je strašné. To ma najviac ubíja. Alebo ráno, keď sa zobudíte, že viete, že idete niekde na frontu alebo niekde, kde je to nebezpečné a ráno vám zazvoní budík a vy viete, že ste v teplej postele, odrazu toho bezpečia, pocitu bezpečia musíte vstáť a idete niekde. To sú otrasné pocity, ale ktoré sú vyvažované zase tým pocitom za dosúčinenia, keď sa vám to podarí a keď sa vraciate večer domov s dobrým materiálom. Tak ten pocit za dosúčinenia a ten pocit z dobre vykonanej práce prevyšuje vždy u mňa ten odpor alebo taký ten strach a nechuť k tomu prvotnému odhodlaniu sa. Tak ja sa chcem opýtať, že či akže podľa toho vášho pozorovania ľudí, čo ste stretli, že či si myslíte, že reálne taká tá stredná alebo nižšia vrstva obyvateľstva, ktorí boli aj vo vašom filme s tým dôchodkom 80 alebo okolo tých 80 eur, že či reálne majú šancu emigrovať z tej Ukrajiny za lepším životom. Lebo akože je na Slovensku veľa tých ukrajinských utečencov, ale akože aspoň z môjho pohľadu väčšina z nich je z takej tej lepšej vrstvy. To sa nehádam, tak väčšinou sú to mladí ľudia, alebo ktorí majú nejakú perspektívu, ktorí sa vedia nejakým spôsobom uživiť. Ja som napríklad teraz od konca októbra rekonštruoval byt v Bratislave, čo som si kúpil a všetko mi to robili Ukrajinci. Čiže chlapi, ktorí sú dobrí remeselníci, ktorí vedia pracovať a nechcelo sa im umrieť vo vojne, tak jednoducho odišli a vedia sa uživiť. Samozrejme oveľa ťažšie sa odchádza dôchodcovi, ktorý aj má veľmi minimálne úspory, je extrémne emočne naviazaný na to svoje bydlisko, na ten svoj dom, kde má kopu spomienok alebo jak to tá pani hovorila, že už tam má na cintorine pochovaného muža aj syna, že kam by už ona išla. Ďalej tí starší ľudia sa cítia veľmi neperspektívni, že už nevedia, proste si nerozumejú modernému svetu, netušia, ako by sa presadili niekde a nemusia ísť ani za hranice, nevedia si predstaviť svoj život v Kieve. Takže hej, akože podľa mňa je úplne normálne, že ľudia, ktorí utekajú, sú hlavne tí, ktorí majú nejakú perspektívu v tom zahraničí. A už není lacné, však si predstavte, že vy by ste teraz potrebovali odísť do Nemecka, tak asi kým by ste si tam našli prácu, kým by ste si, začali sa tam sama živiť, tak by ste potrebovali mať značné úspory, aby ste svoj život dovtedy odfinancovali. No, že keby vlastne vyhrá Rusko na to Ukrajinu, takže či
je nejakým spôsobom ohrozená aj Európa? Ja si myslím, že len Ukrajincom vďačíme za to a nášmu členstvu v NATO, že Rusi ešte nie sú na Slovensku. Rozoberali sme to so študentami pred vami, ak sa môžem zopakovať. Putinové Rusko dneska v mnohom pripomína Hitlerové Nemecko v tom, že tá krajina funguje len na baze tej vojny. Na baze vojny im funguje ekonomika, na baze vojny im funguje nejaká tá propaganda. Vlastne všetko v Rusku dneska sa točí okolo vojny. Čiže pre Putina nie je mier niečo, čo by on chcel dosiahnuť, pretože hrozí mu kolaps jeho vlastného štátu. A si pozrime, čo sa deje, ako sa Estonsko pripravuje na vojnu, ako sa Poliaci pripravujú na vojnu, že Poliaci minajú 7% svojho HDP na zbrojenie. To nerobia náhodou. Nemci idú znova vybudovať armádu. Jednoducho je dosť pravdepodobné, že to Rusko môže začať vojnu aj v Európe. Okrem toho, tá vojna v nejakých tých hybridných smeroch tu už dávno prebieha. Či už je to informačná vojna, alebo či sú to rôzne diverzné činnosti, ktorými sme boli svedkami, ako napríklad v Čechách Komiatice, muničný sklad, ktorý vybuchol prostredníctvom ruských agentov. Tých situácií je veľmi veľa. Čiže to, že Európe hrozí veľká vojna, je dosť pravdepodobné. Že chcem sa spýtať, ako ste sa dostali do toho vnútra vojny, že k tým vojakom a tak, že či to bolo, či vás tam pozvali, alebo ste museli niečo nejakým spôsobom to riešiť, alebo tak? Celkom prakticky, akože táto vojnová dokumentárska novinárčina je úplne normálna práca, ktorú robia ľudia, ktorí vedia, ako sa to má robiť. A ak sa pýtate na to, jak som sa dostal do tých zákopov na tú frontu, tak na Ukrajine, dobre, keď viete jazyk, keď nie, tak si môžete prenajať vlastne alebo zaplatiť tlmočníka, fixera, človeka, ktorý pre vás robí, ale to nebol náš prípad. A každá jednotka, každý batalión má svojho styčného dôstojníka určeného pre média, čiže človeka priamo z ich bataliónu, ktorý komunikuje s médiami a vy sa nachádzate niekde, ja neviem, v Kramatorsku, kde máte svoj base a teraz viete, že tam a tam na tých miestach operujú tieto jednotky, tak si normálne zistíte, aký styčný dôstojník je za nich tam pridelený, jeho kontaktujete, poviete, my sme tu z Českej televízie, zo Šternu a zo Slovenskej televízie a že zaujímajú nás vojaci, a zaujímavá nás vaša frontová línia a oni vás tam zoberú. A potom je ďalšia vec, že koľko sú pre vás ochotní riskovať. No tak keď ste zo slovenskej televízie, tak pre nich nie ste tak zaujímavý prvok, ako keď tam je niekto zo CNN alebo z New York Times. Že je jasné, že keď toho človeka niekde zoberú, že pre neho riskujú a tak ho zoberú na exponovanejšie miesto, kde si urobí lepší materiál, lebo sa im to oplatí v tom zmysle, že to uvidí celý svet. Zatiaľ, čo keď to natočím ja, tak to uvidia Slováci. Takže aj tam sa to ešte rozdeľuje. Ja by som sa chcel spýtať, že či ste stretli viacej ľudí, ako sa dostalo do toho filmu a či je nejaký príbeh niekoho, čo vás zaujal, ale nebol tam? Asi úplne keby bol nejaký, že dramaticky dobrý, tak asi nie, že snažil som sa tam vybrať to najzaujímavejšie. Snažil som sa teda, čo mne určovalo, ako som to strihal, tak išlo mi o to, aby to nebolo príliš dlhé, aby to nejakým spôsobom na seba nadväzovalo, aby to nebolo nudné, ale napríklad celá pasáž tam není z leta. Čo som bol v lete Odese, v Mykolajive, keď sa začala ofenzíva na Cherson a tam som bol vlastne aj v jednej z takých najnebezpečnejších situácií, keď vlastne Ukrajinci spustili ofenzívu na Cherson a Rusi na Mykolajiv, to je teda mesto, skade tá ofenzíva sa začínala, tak vystrelili celú batériu S-300 a vlastne sme boli pod ťažkým ostrelom. Samozrejme, že to nemám nafilmované, lebo som si v tej chvíli zachraňoval život. A
Vlastne máme tam situáciu, ako na jednu ulicu dopadla táto raketa a umreli tam ľudia. Ale tak to bolo nejak natočené zvláštne, že som to nejako nevedel spojiť so zvyškom materiálu, takže napríklad to som nepoužil, tento materiál som nepoužil. Čiže hej, je materiál, ktorý som tam nakrútil, samozrejme som tam fungoval takmer rok a teraz to musí celé obchať do 74 minút, takže aj tie situácie s tými ľuďmi sú dosť silne prestrihávané a niekoľko takýchto príbehov sa tam nedostalo. Ešte by som sa chcel spýtať, že ako ste mali ako keby tú kreatívnu slobodu v tom filme, že či úplne celé ste mali v tom slovo iba vy, alebo aj niekto iný? Iba ja. Jednoznačne mal som Ondreja Starinského zo Slovenskej televízie ako dramaturga, ale celkovo moja spolupráca so Slovenskou televíziou bola vždy dobrá a nikdy sa mi nejako masívne nesnažili ovplyvniť nikto. To je výhoda toho, že keď robíte taký nízkobudžetový film, že vlastne sám ste pánom toho, čo nakrútite. Že poznám kamaráta, mám z Ameriky Sebastiana Tomadu, čo so mnou v Iraku točil a on točil pre History Channel. Mal na to 10-krát vyšší budget ako ja, ale zase nemal tú tvorivú slobodu, že tam už mu do toho dostupovali tí dramaturgovia, aby to sedelo dramaturgii toho History Channel a on teda nemal veľkú slobodu v tom, že čo chce on do toho filmu dať. A zatiaľ, čo ja pri mojich nízkorozpočtových dielách si dovolím tvrdiť, že mám úplnú slobodu. A ešte mám jednu otázku, že ako dlho ste boli akože v kuse na Ukrajine? Lebo predpokladám, že asi ste neboli celý rok, či? Nie. Vyrazil som vlastne hneď prvý deň vojny a zostal som tam takmer až do konca marca. Nejaký posledný marcový týždeň som sa vracal, predposledný. S tým, že som si nebol istý, či sa ešte vrátim, že som bol taký veľmi šťastný, keď som sa vrátil na Slovensko, sa mi tak uľavilo. A neprešiel ani týždeň a už som bol zase na ceste do Charkova. A potom som bol doma nejaké 2 týždne, potom som šiel zase do Charkova v máji. Vtedy som vlastne natočil toho proruského človečika, čo sme išli po tých schodoch do jeho rozbitého domu, čo mu volala žena. A potom som bol zase nejakú chvíľku doma, potom sme išli v lete ten Odesa Mikolajiv. Potom som šiel do Chersonu na jeseň a potom zase v zime sme išli na Donbas. Čiže bolo to tak, že také 3 týždne, na také 3-týždňové cesty som chodil na tú Ukrajinu. Ďakujem. Takže ja sa ešte chcem spýtať, že ako to fungovalo akoby s tým transportom na Ukrajine, lebo jedna vec, čo neviem, že ako to teda funguje, že ako sa človek dostane do tej Ukrajiny, ako sa v nej pohybuje, ako napríklad teda Slovák. No, najlepšie, keď máte auto, tak normálne prejdete hranicu a idete si svojím autom, kam chcete. Alebo potom fungujú tam vlaky, dá sa vlakmi chodiť na Ukrajine, ale keď chcete tam pracovať ako dokumentarista, tak určite to auto je ideálne mať. Tá samotná doprava nie je až tak obmedzená. Nie, im sa podarilo, benzín stále majú dobre vybavené benzínové pumpy. Samozrejme, keď už chcete ísť niekde na frontu, tak tam už je to koordinované, že tie auta nechávate niekde, tie sa aj zamaskujú a oni vás potom svojimi autami, už vojaci, už keď si vás zoberú do rúk vojaci, tak potom už chodíte s vojakmi, ale nie je žiadny problém tuto sadnúť do auta a koľko, 13:22, tak do večera by sme boli v Lvove, tam mám svoj obľúbený penzión, kde prespím a zajtra okolo 10:00, kebyže vyrazíme o 5:00 ráno z Lvova, tak okolo 11:00 na obed sme v Kieve a večer sme v Charkove. A keď vyrazíme z Charkova, za 2 dní by sme boli v Kramatorsku alebo v Iziume. Z Charkova sme v Iziume za hodinu, takže odtiaľ to mám na mysli. Dobre, mám ešte jednu otázku. Že vy, keď ste vravili o tom, ako ste na tej Ukrajine báli, tak ste vravili tak dosť všeobecne, že či máte nejakú špecifickú, konkrétnu spomienku, keď ste báli fakt, že najviac. Že kedy som sa najviac bál?
Dosť som sa bál tie prvé dni, lebo som vôbec nevedel, čo sa bude diať, že čo si mám predstaviť pod tým, že Ruská federácia plnou silou útočí na nejakú inú krajinu, lebo ich armáda je oporadená legendami, ktoré sa ukázali ako iba legendy, nie s reálnym základom. A bál som sa, keď som vedel, že ideme do Irpine. To bolo to v tom podchode, v tom podzemí, kde sme boli, lebo to bolo veľmi exponované miesto a vlastne deň na to tam zastrelili prvého Američana, Brenta Reynolda, presne na tých miestach, kde som sa ja pohyboval deň predtým. A tam, keď sme išli, tak som počúval, jak padajú tie grady a už keď počujete ten zvuk, keď dúnenie je dobré, ale keď počujete, jak praská ten vzduch, takže tak praskne, tak vtedy to je nebezpečné, vtedy viete, že to je blízko. No a my sme tam išli v tej Irpine, sme tady bežali pomedzi tie domy, tam to všade praskalo, tak som si hovoril, že toto fakt není dobré. Odmietol som ísť do Bachmutu, keď sme boli vo februári 2023, lebo sme tam nemali žiadnu vojenskú podporu. Povedali, že tam môžeme ísť ale na vlastnú pes ako novinári. Tak som si povedal, že to nemá zmysel, nemáme ani obrnené auto, ani nevieme, aká je tam situácia. A týždeň predtým tam zabili mojho veľmi dobrého kamaráta Pita Rida vlastne. On tam robil evakuácie a išli po ľudí, ktorí volali o evakuáciu a boli dostatočne hlúpi na to, že do vysielačky hovorili po anglicky. A Rusi ich zamerali sa na ich auto a vystrelili po nich kornet protitankovú strelu. Čiže priamo môj kamarát, s ktorým som rok bol v Iraku, tam zomrel a vedel som, že OK, že Rusi to mesto majú už veľmi dobre zamerané a že my nemáme žiadnu vojenskú podporu, tak to som vyslovene odmietol, že ja do Bachmutu za takýchto podmienok nepôjdem. Ja by som sa vás chcela opýtať, že ako ste sa cítili tak z toho psychického hľadiska, keď už ste sa vrátili domov teda z celej tej akcie, že potom, čo ste videli tie hrozné veci, aj napríklad ako tie malé deti žili v neľudských podmienkach, že či ste sa museli z toho nejakým spôsobom spamätávať, alebo či už ste na to zvyknutí po toľkých skúsenostiach? Ja som mal vždy obrovskú radosť, keď som sa vrátil domov a vždy sa mi uľavilo, keď sme prešli ukrajinskú hranicu. Prišla taká obrovská úľava. Vždy som bol spokojný, že som mal za sebou dobre odvedenú prácu a ešte to tak vždy zvláštne vyšlo, že vždy, keď som sa vracal na Slovensko, tak u nás bolo oveľa krajšie počasie ako na Ukrajine. Že vlastne tá Ukrajina je taká otvorená step a to počasie je tam oveľa náročnejšie ako túto u nás. A tu vždy, keď som sa vracal, tak bolo tak jarnejšie, tak slnečnejšie, s výnimkou leta. Takže vždy som mal dobrý pocit. Týždeň som vždy spával, celý týždeň som prespal, pretože tam nikdy nespíte tak hlbokým spánkom ako u nás, lebo nikdy ten pocit není toho bezpečia tam taký ako tu zatiaľ. A čo sa týka takých tých nejakých treba do toho dať naozaj veľa takého seba zaprenia a snažím sa tu vždy na Slovensku žiť, ako keby som tam nebol. Že veľakrát ľudia ku mne pristupujú tak, že nejdem ti hovoriť o svojich nejakých problémoch malicherných, pretože ty si tam videl iné veci a ja hovorím, že nie, že presne toto, že potrebujem riešiť, že ja potrebujem riešiť hlúposti, proste tenisky alebo ja neviem, hocičo, že bicykel, lebo nemôžem teraz celý život žiť zaťažený tými najťažšími existenčnými otázkami a tou nespravodlivosťou, lebo by som sa scvokol. Takže skôr sa snažím tak prepnúť tú osobnosť a tu fungujem ako normálny chalan človek, ktorý má nejaké hobby, záujmy a asi tak. Konkrétne na Ukrajine som nebol svedkom až takých traumatických situácií, ako keď som bol rok v Iraku, v Mosule, kde som sa veľmi často stretával s tým, že nám umierali deti priamo pred očami. A to si tak v sebe nesiem celý život, že hlavne konkrétne tých detí, ktorých som sa dotýkal ja sám, že som ich nosil na rukách alebo tak na ne si spomeniem každý jeden deň, každý deň si spomeniem na tie deti. A už budem asi tak navždy. Ja by som sa chcela spýtať, že ako ste udržiavali kontakt so svojou rodinou a vlastne vôbec aká bola reakcia vašej rodiny? Kontakt som mal úplne normálny, keďže funguje Skylink a normálne som tam mal internet kvalitný, čiže na internete som bol v podstate stále a s rodičmi, s rodinou som si písal ako takisto jak tu.
ja žijem sám, nemám svoju ženu ani deti, takže toto je odškrtnuté a rodičia zase sú zvyknutí, že obidvaja sú z novinárskeho prostredia. Vo viacerých vojnách som bol priamo s mojím otcom kedysi, takže oni to brali tak, že je to moja práca. Akorát úplne na začiatku vojny mi mama veľa písala, že aby som sa vrátil, že to je iné ako čo som robil doteraz a že nech sa určite vrátim, ale ja som už bol odhodlaný a vedel som, že musím byť tam a mám 39 rokov, vtedy som mal nejakých 36, takže to naozaj už není vek, kde by ste sa mali riadiť niečím, čo vám hovorí mama. Takže to už tak. Sa opýtať, že akí sú tí ľudia k sebe, či sú ešte k sebe milí a sú ochotní si pomáhať, alebo už sú z toho takí zničení, že už proste nevládzu, že už sú kvázi sebeckí. Tak asi sa dá na to odpovedať tak všeobecne, že tá vojna tak vyhraní tie ľudské emócie, že kto je sebecký, bude vo vojne sebecký ešte viacej. A kto vlastne je empatický a náchylný pomáhať, tak bude ešte viacej empatický a ešte viacej pomáhať. Čiže asi úplne normálne tá spoločnosť funguje ako u nás, len sú tie emócie a tie ich nálady viacej vyhranené. Ale ja mám pocit, že sú tí ľudia k sebe solidárni stále. Už nebol na Ukrajine rok. Takže ťažko sa mi teraz komentuje, aké to tam je teraz. Viem, že to tam vôbec nie je dobré, že toto bola jedna z najťažších zím, aká bola cez vojnu, ale napríklad mám veľmi dobrého kamaráta Sašu Čekmeneva, známeho ukrajinského fotografa, ktorý môže aj opustiť krajinu, keď mu niekto urobí výstavu alebo tak viacejkrát bol na Slovensku, tak som mu písal, že kľudne môže ísť bývať ku mne, že nech tam není celý čas v tej zime v Kieve -26 bez kúrenia a on mi odpísal, že ďakuje, ale že radšej tam zostane so svojimi kamarátmi. Asi to hovorí o tej spolupatričnosti dosť. A mám ešte druhú otázku, že či si myslíte, že by možno bolo správne, alebo že či už je na mieste možno si kúpiť domov nejaké konzervy alebo deky, alebo sa nejak pripraviť, keď už ostatné krajiny v podstate začínajú a my Slovensko ešte stále nič? To prežitie, ako prežiť vo vojne, nie je o tom, že si urobíte nejaký super bunker a tam budete zalezení. Prežitie je v prvom rade adaptácia. Čiže človek sa musí vedieť adaptovať, ak chce prežiť. To je úplne najzákladnejší bod prežitia. Určite nie je zlé sa zaujímať o svet okolo seba, sledovať, ako sa vyvíja situácia. Určite nie je zlé mať nejaké vedomosti o zdravovede, ako poskytnúť prvú pomoc odborne. Určite nie je zlé mať našetrené nejaké peniaze. Ale to není zlé ani v čase mieru, ani v čase vojny. Mňa by zaujímalo, keď tu bola predtým načrtnutá tá téma rusofilstva, že či ste videli český film, myslím si, že je relatívne nový, Veľký vlastenecký výlet a Gano, že ako ste ho vnímali? Videl som ho, veľmi sa mi páčil, bol výborne dramaturgicky spracovaný a nijako ma ten film neprekvapil, pretože sám, hlavne na internete sa stretávam s proruskými ľuďmi a viem, akí tí ľudia majú klapky na očiach a ako proste sú odhodlaní veriť tej svojej realite a aké to je náročné. A to je už tiež istá forma vojny, ktorá prebieha, informačná hybridná vojna. A bohužiaľ tú vojnu, obzvlášť tu na Slovensku, dosť výrazne prehrávame. Film to bol výborný, určite odporúčam, kto ho nevidel, si ho pozrieť, je to tuším na Netflixe. Tak ja som hlavne najprv chcela povedať, že veľmi obdivujem vašu prácu ako vojnového novinára a že ten film si držal moju pozornosť celý čas, že to bolo úplne super. A ja som sa teda chcela spýtať, že teda načrtnúť minimálne, že veľa skeptikov akože rozpráva aj tých ruských podporovateľov, že tá vojna na Ukrajine vznikla kvôli tomu, pretože obyvateľia Donbasu a Krymu chceli byť oslobodení akože Rusmi a že stretli ste sa, moja otázka znie, že či ste sa stretli s nejakým Ukrajincom, ktorý by bol touto propagandou nejako ovplyvnený alebo že by s tým nejako súhlasil. Tak v časti to bol aj ten chlapík vo filme, ten, čo sme šli do jeho domu, čo bol pre mňa taký bizár, že človek, ktorému priamo Rusi zničili bývanie, sám mal také proruské názory, čo je veľmi nešťastný narratív a je to lož.
ktorú veľa používajú propagandisti, dokonca to povedal aj premiér Fico a je to lož, nie je to prvá lož, ktorú povedal vo svojom živote. On povie pravdu iba keď sa pomýli. A to je, že Ukrajinci zabíjali na Donbase, ešte tam píšu to M, lebo je to Donbas, 8 rokov detí na Donbase. Tak to je nebetičná hlúposť, to je čisto výplod propagandy. Na Ukrajine vlastne vojna trvá už viac ako 10 rokov, začala sa v roku 2014, kedy vlastne Ruská federácia anektovala ostrov Krym. A potom vlastne vznikli proxy vojny v Donetskej a Luhanskej republike. A bolo to čisto vyvolané Ruskom, bojovali tam Rusi, bojovali tam s ruskou technikou, dokonca s ruskou raketou zostrelili malajzijské civilné lietadlo. Čiže a teraz vlastne, aby vlastne zvýšili nejakú nenávisť voči Ukrajincom, tak tvrdia, že Ukrajinci tam urobili vojnu a Ukrajinci tam zabíjali deti. Ja som tam chodil už vtedy a nie je to pravda. Bola tam normálna vojna vyvolaná Ruskou federáciou, len ešte nebola taká otvorená a neskrývaná ako teraz. Rusi vlastne tým tak testovali Západ, že ako Západ bude reagovať na tieto ich kroky. A keďže Západ bol veľmi vágný, takisto ako to bolo pred druhou svetovou vojnou za Hitlera, tak si stále dovolovali viacej a viacej. Keby po anexii Krymu Európa a Západ zaviedli také sankcie voči Rusku, aké sú dnes, tak žiadna vojna dneska nie je pravdepodobne. Ďakujem. A ešte som sa chcela spýtať, že či máte nejaké aktuálne informácie, čo sa deje teraz, ako to vyzerá na tom fronte a že ako to vidíte vy, že možno, že ako to by ten konflikt mohol skončiť, že či to vidíte skôr tak, že by sa zmrazil, alebo že by teda Ukrajina odovzdala to územie, lebo teraz vlastne je aj v Rusku problém, že tam klesá hodnota rublu a vlastne tí oligarchovia, na ktorých stojí celé to Rusko, tak už sa sťažujú, pretože im klesá majetok, takže ako to vidíte vy? Tí oligarchovia dneska, ktorí sú v Rusku a ktorí majú vplyv, sú oligarchovia iba vďaka Vladimirovi Putinovi. Preto oni pôjdu, oligarchovia, ktorí tam boli pred Vladimírom Putinom a ktorí mali nejakú moc alebo silu, nezávislú na Vladimirovi Putinovi, žijú buď v exíle, alebo sú mŕtvi. Alebo sú v base. Takže tí oligarchovia nepovedia vôbec nič, pretože bez Putina by neboli oligarchami. Rusko je vojnová krajina, ktorá funguje na vojnovej ideológii, na vojnovej ekonomike, čiže oni pôjdu až do úplného vyčerpania. Ukrajina by veľmi potrebovala jednotnú a silnú podporu Západu, ktorej sa im tiež nedostáva. Sme v patovej situácii, kedy vojenskou cestou nevie zvíťaziť ani jedna strana. Fronta sa veľmi zmenila od čias, kedy som tam ja nakrúcal. Dneska je o mnoho nebezpečnejšia. Dneska sa vlastne naplno rozvinuli boje s FPV dronmi. Dneska už ani nemáte presne určenú na Ukrajine frontovú líniu. Máte iba tzv. Kill zone, kde vlastne to je miesto, kde môžu slobodne obidve strany lietať svojimi FPV dronami a pohybovať sa v tej zóne je extrémne nebezpečné. Ukrajinci máte pozície ukrajinskej armády, kde tí ľudia neboli vyrotovaní aj viac ako 100 dní, lebo jednoducho ich nevedia odtiaľ dostať. Akokoľvek sa za nimi snažia nejako dostať, tak sú tam okamžite masívne útoky FPV dronmi. Rusi veľmi s obľubou používajú FPV drony na optických vláknach. To znamená, že ten FPV dron má pod sebou taký naviják a vlastne funguje na báze optického vlákna, čiže taký dron sa nedá nejako zrušiť žiadnou rušičkou signálu, pretože si ťahá svoj vlastný signál. A veľmi zaujímavé bolo sledovať, ako sa vyvíja aj technika boja s týmito dronmi. Kedysi, keď s tým začínali, to bolo ešte pred rokom, tak to sa vyvíja strašne rýchlo, že pred rokom bola situácia úplne iná na fronte ako dnes. Že tak museli tie drony spúšťať z nejakej budovy, z nejakého vyvýšeného miesta a pomaly tým dronom nalietávali niekam. A dneska už fungujú tak, že vyletia tým dronom vysoko, 2 km do výšky a potom tým dronom vlastne padajú. A takto vedia zaletieť až 10 km do tyla nepriateľa. Ukrajinci teraz tiež začali už viacej vyvíjať tieto drony na optickom vlákne
Zase oni šili ako pracujú na tom, že vyvíjajú rôzne signály, ktoré nepoznajú tie rušičky signálov, takže je to rôzne. Je to akože naozaj taká už úplne, že future vojna, že tá vojna má strašne veľa aspektov, že máte tam aj zákopy ako v prvej svetovej vojne a do toho tam vám nad hlavami lietajú drony ako z budúcnosti. Takže a mení sa to každý druhý mesiac je iná situácia, niekde inde sa to posunie a tak. Rusom sa snaží držať tento technologický, nie že náskok, ale krok, vďaka tomu, že cez krajiny, ktoré im predávajú súčiastky zo západu, obchádzajú sankcie, medzi ne patrí aj Slovensko napríklad, no alebo vďaka Číne. Takže a ako sa táto vojna skončí, je veľmi smutné vidieť proste, že namiesto toho, aby americký prezident sa snažil naozaj vyriešiť túto vojnu, lebo on je jediný človek na svete, ktorý môže mať nejaké páky, tak namiesto toho rozputal úplne nezmyselnú novú vojnu a Ukrajina ho ako keby už nezaujíma, skôr ju vydiera. Čiže Ukrajina je v veľmi skomplikovanej situácii, ale bolo by chybou si myslieť, že Rusko je nejak na tom lepšie, pretože Rusko je na tom tiež veľmi zle. Ich ekonomika je úplne v troskách, tiež majú násilné odvody do armády, armáda postupuje len vďaka ľuďom, ktorých posielajú umreť, ktorí nemajú ani výcvik, ktorých zastrelia alebo mučia, keď sa rozhodnú stiahnuť sa z pozície. Takže ruská armáda postupuje milimetrovými krokmi vďaka strachu, čo je dlhodobo neudržateľné. Ale nie som nejaký veľký optimista v tom, že by sa tá vojna mala skončiť v nejakom dohľadnom čase. A ešte, ak môžem, tak ma ešte napadla jedna otázka, že vy ste spomínali, že v 2014 teda, keď bol Majdan, že ste boli pri tom a som sa len chcela spýtať, že či by ste nám to vedeli nejako opísať, že aké to bolo, lebo tak napríklad ja som, vtedy som nejako nemala šancu to vnímať, keďže som mala 4 roky, tak... Bola obrovská zima. Bol to naozaj unikátny svetový manifest, pretože Majdan sa začal na jeseň 2013, potom čo Janukovič, terajší ukrajinský prezident, nepodpísal dlhodobo požadovanú asociačnú zmluvu s Európskou úniou. Každý na východe, či sú to Gruzínci, Ukrajinci, hocikto proste by chceli ísť do Európskej únie, pretože Európska únia znamená prosperitu. Je to aj tu vidno, aj keď tu sa eurofondy vo veľkom rozkradli, ale aj Slovensko sa naozaj veľmi zmenilo. Odkedy sme prišli do Európskej únie, sú tu lepšie podmienky na podnikanie, môžete slobodne cestovať po Európe, sú tu oveľa väčšie investície, obzvlášť odkedy Slovensko prijalo euro, tak na Slovensku prišli obrovské investície a jednoducho žije sa nám tu nepopierateľne lepšie. Čiže aj Ukrajina samozrejme ako potenciálna agroveľmoc chcela vstúpiť do Európskej únie a ten Janukovič im to nejakým spôsobom sľuboval. Až kým vlastne to nestopol Putin a Janukovič odrazu mimo všetkých svojich slúbov povedal, nie, my nepodpíšeme nakoniec tú Európsku úniu, že budeme naďalej s Rusmi. To vyvolalo študentské protesty. Prišlo protestovať niekoľko desiatok, možno niekoľko stoviek študentov prišlo protestovať do centra Kieva a trvalo to nejakých pár týždňov, robili tam vlastne Occupy, že si tam postavili stany a žili proste na tom námestí a už proste si Janukovič povedal, že stačilo, tak poslal na nich ťažkoodencov a tí ich rozohnali obuškami. No a dobili tých študentov do krvi, aby proste rozohnali ten dav. No a na druhý deň sa stalo niečo, čo je výnimočné a čím vlastne tá krajina začala uskutočňovať svoje ďalšie smerovanie. Namiesto toho, aby sa dobití študenti rozišli zo svojich domov a na celú udalosť sa zabudlo, na druhý deň na to námestie prišlo 1 000 000 ľudí. 1 000 000. A naozaj 1 000 000. Že Ukrajina je 40 miliónový štát, jak rozohnali tých niekoľko stoviek, krvavo rozohnali niekoľko stoviek študentov, na druhý deň na tom námestí bolo 1 000 000 ľudí. A tak sa začal vlastne skutočný Majdan. Potom ten 1 000 000 ľudí sa tam začal zabarikádovávať, aby ich nemohli ďalej rozohnať. Začali sa pripravovať na to, že na nich poštvú tých ťažkoodencov a budú ich rozháňať obuškami, čiže začali sa tam stavať barikády. Začal sa aj radikalizovať, to je pravda. Samozrejme, keď sa chystáte na boj a ubraniť nejaké pozície, tak istá radikalizácia je bohužiaľ nevyhnutná. A čím nechcem nejakým spôsobom ubehovať násilie, proste taká je realita. No a
udržali to tí Ukrajinci. Napriek tomu, že ich tam strieľali, umrelo tam 100 ľudí a že strieľali do davu snajpery z poskrývaných miest, prepašovali sa na Majdan zbrane, čiže bolo to ku koncu krvavé, zomrelo tam 100 ľudí, ale na základe tohto masového protestu vlastne padla ukrajinská vtedajšia vláda, Janukovič ušiel do Ruska, dodneska sa skrýva v Rusku a Ukrajina začala svoju cestu slobodného štátu, za ktorú dodnes platí vojnou. Môžem sa opýtať, že či počas toho obdobia, čo ste tam boli, tak ľudia, alebo hlavne tí vojaci nezmenili ako keby nejaký svoj postoj, alebo že či nestrácali nádej? Teraz sa bavíme o Majdane, alebo o... Nie, už normálne iba... O vojne. Tak vojaci sú vojaci majú svoje rozkazy a vojak je preto vojak, lebo plní rozkazy. Čiže ja som naposledy bol teda s vojakmi v novembri 2025, minulý rok. Nie, to bol tento november. Tak minulý november, 2024. A tak som bol zvedavý, že aké majú tí vojaci 2025. Minulý rok v novembri, ale už nepamätám. To je jedno. Bál som sa, že aká je morálka tých vojakov teraz a tak a tí sú dobrí, akože chlapi sa držia a sú odhodlaní tam byť, vedia prečo tam sú a akože tí Ukrajinci sa stále držia. Ja tiež, ak môžem otázku, či nechceš urobiť film o tých troloch proruských, lebo to je dosť sila na tom internete. Ja som teraz dal Monika Končalová, možno ju poznáte, takú zbierku alebo takú výzvu, aby sme nezastavili elektrínu na Ukrajinu a čo tam rozbehlo. Oni sa nejak sieťujú. Jedna Ukrajinka, čo vie rusky, mi hovorila, že jej ponúkali job 500 až 1000 eur, že bude zdieľať proste tie, ktoré profil. Len za to zdieľanie, mesačnú odmenu 1000 eur. Takže to je dosť vážna vec, že ako by sa dalo s týmto bojovať. A možno by stalo za to aj, neviem, ako to podchytiť, urobiť o tom nejaký dokument, aj keď je to náročné. Či teda to nenapadlo taká... Dokument samotný tú situáciu nezvráti. Je to naplno rozbehnutá hybridná vojna. Sám predtým, než sa vlastne začala nová vláda Roberta Fica, tak sme proti tomu bojovali aj na nejakej vládnej úrovni. Existovali normálne na ministerstva, teraz myslím, že na ministerstve vnútra bolo samostatné oddelenie boja proti hoaxom. Bolo to véteri, jednoducho pracovalo sa na tom. Dnes vlastne máme vládu, ktorá to priamo podporuje, takže ťažko je. Túto vojnu naozaj prehrávame a je to veľmi nebezpečné. Čo to znamená, Juraj, že tú vojnu prehrávame, respektíve, že by sme ju prehrali? Čo to pre nás znamená? Ďakujem. Mám na mysli tú hybridnú vojnu, tú informačnú vojnu, že Slovensko je veľmi živná pôda pre tieto proruské naratívy, ktoré sa tu podsúvajú a bohužiaľ máme politikov, ktorí si neuvedomujú toho hrozbu a nebojujú proti tomu, práve naopak to podporujú. Takže tak jak v Maďarsku, tak aj u nás jednoducho prehrávame tú informačnú vojnu s Ruskom. A čo sa stane, keď ju prehráme? Tak ja neviem, asi sa staneme Ruskom. Môžem sa opýtať, že spomínali ste, že už niektoré krajiny sa pripravujú, ako Nemecko napríklad, tak že keď teda, či vôbec Rusko je schopné zaútočiť na isté krajiny Európy, hlavne tie, ktoré sú v NATO, či vôbec akože je na to pripravené a že či si to môže dovoliť. V súčasnej situácii si myslím, že vďaka Ukrajine je Rusko dosť vyčerpané. Čiže v najbližšom roku, dvoch pravdepodobne nie. Ale ak sa Rusku podarí nadýchnuť, tak je to dosť pravdepodobné. To, že Poliaci minejú 7% HDP, čo je obrovské množstvo peňazí na obranu, my nemíňame ani 2%, tak to nie je náhoda, to nerobia náhodou. Čiže je to pravdepodobné, že to môžu skúsiť. Ak ale Rusi uvidia, že Európska únia je jednotná, že lídri európskych krajín sú jednotní a že si uvedomujú hrozbu, ktorá môže z Ruska prísť a že sa na ňu pripravujú,
tak potom tá šanca, že na nás zaútočia, je o mnoho menšia, ako keď vidia, že Európska únia je nejednotná, že tu máme premiérov ako je Orbán alebo Fico, ktorí sa priamo chodia podlizovať do Kremla, že sa im darí rozvracať skrz štáty, ako sme my alebo Maďari, jednotu Európskej únie, tak keď vidia, že jednoducho ten odboj by nebol taký silný, tak potom to riziko je samozrejme vyššie. Čo možno môžeme urobiť, alebo ako môžeme bojovať z našej pozície mladších ľudí, aby sme to zastavili, alebo aby sme predišli prepuknutiu nejakej veľkej vojny? Tak budúcnosť tejto krajiny je celá len o vás. Že vy si musíte vážiť slobodu, vy musíte v sebe pestovať kritické myslenie, vy nemôžete žrať ako ovce akúkoľvek vtákovinu, čo sa objaví na internete, musíte si tie veci preverovať, musíte byť vzdelaní, sčítaní ľudia, komunikatívni, častokrát sa rozprávať aj so svojimi rodičmi, starými rodičmi. Asi jedine to. A teda, ak ešte môžem, tak keď sa vy stretnete s takým človekom, ako bol v tom filme, alebo má nejaký proruský názor, tak sa s ním o tom rozprávate, alebo to necháte tak a rešpektujete? Častokrát sa to veľmi nedá, že ten človek má naozaj tak pevne klapky na očiach, že každopádne ešte sa mi nikdy nestalo, že by som sa stretol, že by som sa konfrontoval priamo s prorusky zmyšľajúcim človekom a ten človek by uspel nado mnou argumentoch. Nemá šancu. Pretože všetká táto propaganda sa šíri iba na báze lží. Ako sa hovorí, lož má krátke nohy a ak ste niekto, kto je vzdelaný a má ešte k tomu najvyššie osobnú skúsenosť, tak ten proruský človek nemá šancu so mnou uspieť žiadnym argumentom. Čiže najčastejšie sú tie strety na Facebooku, kde mám svoju profesionálnu stránku, kde často som napadaný trollmi, lebo oni fungujú tak, že jeden vás niekde objaví, naposledy si do mňa kopol Edko Chmelár, tak sa ich tam u mňa nazbieralo cez 1000 tých ľudí a jeden to objaví a potom on to olajkuje, oni sa všetci sledujú a už to je jak vírus, za chvíľu tam máte všetkých. Ja ich väčšinou blokujem, ale jedného som si tam nechal ako experiment a pustil som sa s ním do debaty a ako náhle sme došli na nejaké validné argumenty, tak jediné, čo dokázal, tam napísal nejakú blbosť a dal mi tam vyrehotaného smajlika a tým sa jeho odboj voči mne skončil. Nemal šancu. Takže asi najlepšie je byť proste vzdelaný, vedieť určite nejaké fakty, ktoré sú neprestrelné, čítať literatúru a vidieť takéto filmy a potom aj vy budete s tými ľuďmi úspešní v vzájomnej konfrontácii a argumentačnej. Ja mám len taký osobný postreh, ak môžem. Nie, že by som chcela mať posledné slovo, vonkoncom nie, takže ešte jedna otázka stále môže byť, že mnohí ľudia, ktorí sú takí tí konšpirátori alebo proti akýmkoľvek utečencom a tak ďalej sú ľudia, ktorí nemali v živote absolútne žiadny kontakt s týmito ľuďmi. Či už sú to utečenci, či sú to Ukrajinci, či sú to odidenci, ako sa to tu tak zvláštne nazvalo z Blízkeho východu. Ľudia, ktorí v živote nikomu neposkytli humanitárnu pomoc a humanitárnu pomoc nehovorím v tom veľkom zmysle, hej, že teraz v akej organizácii sme, ale to, ako aj z vášho gymnázia mnohí pomáhali, keď vypukla vojna na Ukrajine. Mnohí vaši rodičia alebo rovesníci vašich rodičov, pedagógovia a tak ďalej, že ako úplne bežní ľudia sme dokázali to poskytnúť a ja som si všimla, že mnohí z týchto ľudia absolútne neboli. To je ako keby to bolo nejaký taký obraz, ktorý je úplne abstraktný, ale o ňom vedia najviac. Tak neviem, že či aj vy máte tú skúsenosť, alebo ste spomenuli tú osobnú skúsenosť. Mne to príde, že sú to častokrát ľudia, ktorí sú vo svojom živote, či súkromnom, alebo profesnom neúspešní. Sú z toho veľmi frustrovaní a proste tento opačný názor, alebo jak to nazvať, im dáva nejakým spôsobom identitu, že odrazu sa necítia tak osamelí. A proste napríklad aj ten Green Deal a všetky tieto veci, proste oni nezmysli, lebo stačí sa vybrať do nejakej krajiny, ktorá není v Európskej únii a ktorá nemá také prísne regule na emisie. Choďte tam cez zimu a uvidíte, jak tam smrdí vzduch. Smrdí jak diesel.
lebo jednoducho nie sú tam také prísne normy na tie spaľovacie motory, že to sú všetko dobré veci, ktoré nás nejakým spôsobom posúvajú dopredu, vývoja technológia napreduje a jednoducho toto sú ľudia, ktorí chcú byť za každú cenu proti pokroku. To sú ľudia, keby boli ľudia takí ako oni, tak do dneska žijeme v jaskyniach pri ohni. Jednoducho sú ľudia, ktorým vadí čokoľvek nové. Inak človek je celkovo nastavený proti zmene. Aj keď je pre neho dobrá, psychologicky je človek nastavený proti zmene, lebo najviac sa človek bojí toho, čo nepozná. Ja mám takú otázku na odľahčenie, že koľko si myslíte, že Kreml platí niektorým politikom na to, aby propagovali Rusko? Koľko si myslíte, že by zobrali? Ja si ani nemyslím, že im musia platiť jednoducho, že Fico je kovaný komunista, Fico je ruský agent vplyvu a to sú ľudia, ktorí sú zalúbení do toho Kremla od detstva a robia to dobrovoľne. Ale určite ruská ambasáda vykazuje činnosti, kde vlastne si kupuje nejakých agentov. Určite by sme boli prekvapení, koľko financií z ruskej ambasády teče k rôznym ľuďom na Slovensku. Či už sú to brat za brata, alebo takéto rôzne polomilitantné zoskupenia. Počula som, že aj v Europarlamente teda posielajú akože peňažky niektorým aj českým, aj slovenským poslancom. Takže... Určite je to veľká téma, ku ktorej ja nie som ale odborník, čiže nechcem nejako fabulovať, ale áno, nemalé percento ide na túto vlastne. To je súčasť tej hybridnej vojny, ktorá už dávno prebieha. Takže dovoľte mi, aby som za nás všetkých vám poďakovala. My sme sa stretli s vami už v Lani aj s otcom. Bola to jedna z takých ozaj vynikajúcich akcií. Mala obrovský ohlas medzi študentami. Mám tu kvintánov a mám tu teda jednu sextu, čiže tie nižšie ročníky 8-ročného gymnázia, myslím, 2. stupňa. Ešte som rozmýšľala, že ako budú reagovať, ale tak to vyšlo, lebo zajtra máme septimanov. Ja si myslím, že skutočne nielen film, ktorý pokiaľ sa nad ním zamyslíte, ako ste povedali, s tými, ja hovorím tomu zdravý sedliacky rozum, tak vám to veľmi veľa dá. A myslím si, že aj to, ako reagovali študenti, aj to je obraz ich názorov a že teda nemáme len ovce, ktoré všetkému pritakajú, ale sú tu aj deti, tá naša budúcnosť, ktorí aj myslia. Takže ďakujeme veľmi pekne za všetku robotu, ktorú robíte. Ja veľmi pekne ďakujem a... Chcem naozaj povedať, že je veľmi príjemné sa stretávať takto s mladými ľuďmi, ktorí vedia normálne fundovane diskutovať a zaujímajú sa o svet. Že to mi asi tak najviac dodáva nádej, že to Slovensko nemusí byť až tak úplne stratené. Ďakujem.